Já jsem tak musel nám také super autos. Najdlhšie webové adresa, ktorú som kedy videl, asi. Zdravím všetkých youtuberov a youtuberky, ja vás vítam u nového videa. A teda, nie videa, dnes som na streame a nie som tu sám, som tu spoločne s Kalmi, ktorí ma budú dosť prevázať. A ty si nefoň môj telefon, teda auto, OK. A dnes si urobíme takú menšiu vojenskú výbavu. Počkaj, Mišo. Na hen to zabudnime. OK, a... Spáliť, hej? Hej! Počkaj, ja k tebe nastúpim. Hm? Ale nie, počkaj, ne. Ešte, že ste nevideli históriu oného streamu. Mišo? Choď do prčíc. Iba sa ti chcem niečo opýtať. No, švíni. Ale kedy pojedeš s Nátrou? Neskôr. Vody si neskôr, like, hodina? No, možno ešte neskôr. OK, jeden. OK. A keby niečo, tak vytvorím runku pre trou. OK, ty nemôžeš. Toto... No, proste, teraz si pôjdeme kúpiť bunker a v podstate môžeme vám to ukázať. Mišo, zanechal si tu stopy. Ja nechcem, aby si nám to ukázal. Tak sa nekúkaj. Toto auto pôjde. Budeme fízni. No, ty za chvíľu skapu. Toto auto si budem kupovať a... Prečo by si skapali? No, nebudem hovoriť. A ešte si kúpime... už som rozhodujem sa medzi týmto a týmto bunkrom. Ktorý je lepší, bližšie ku mestu alebo bližšie ku základni, keď mám na základni hangar? Bližšie k mestu určite. No tak tento si kúpime. Ten najdražší si kúp. Nebudú mi vychádzať peniaze. Prečo by ti nevychádzal? Lebo... Toto sa mi... Toto je celkom okay, fajné. Toto nebudem kupovať. Je na niečo dobre ten personál quarters? Mišo? Môžeš si tam nastaviť spawnovanie. No tak to nie. Strelnicu si prosím s čiernymi. Určite. A áno, tieto sú podľa mňa lepšie, lebo tieto sú veľké. Ty asista. No, poďme naspäť. No, už tam máme waypoint. Ideme? Kto tam bude prvý? Chceš vedieť, kde to je? Alebo poď za mňou. Hneď prídem. Mhm. Dobre, ďakujem. Bobo? No? Si tu? Hej. OK, ešte sa pozriem na niečo. Povedz niečo. Povedz niečo, Bobo. No? Dobre. Ale na... Kde si? Na to si. Zle som odbočil. Idem za tebou. Mišo, zle som odbočil. Čo urobím, keď zle odbočím? Ja by som vyletel. Osobne. Vieš, je tam to parkovisko? No. No tak som odtiaľ vyšiel najhorším spôsobom. Možno na streame uvidíme. Uvidíš. Nevidím po zagatenstvu. Nejdeš, viem. Dobrú mužku mám. A už by som sa mohla aj na cestu kúkať, že? Tak. Tu som skoro tu. OK, dík. Do. Aha. Pochopil som. Nie, ale to tam nechcem dávať.
Ale za to ale. No, kašli na to. Ukáž? To je pekné. Čo je pekné? Ten vchod do toho bunkra, jak sa tam cez tie zubené kolieska to otvorí. To je pekné. To nie je zlé, to je zlé. Ja som si objednal iné autíčka, ako sú tam. Ja som si objednal tie malé, a on má tu veľké. Ja teraz... Dom Hax je v bunkri, ako kasi animáciu. A je tu niečo zlé, on má to veľké autíčko, ja som si objednal tie malé, to je zlé. Mišo, ty kam ideš? Ja idem si skovať... Demixto. Asi sa to nedá preskočiť, že ním. Ty máš obdor radar? Ja? Nie. Nie, druhý. Nie, Dominik je v cutscene iba. Mišo, ja ťa naháňam do športovú. What are you, a fucking fortune cookie? I will call you back. So, listen, how would you like to make some money? Good money, you know? There's no money in hog roast. Do you smash ten Sanctus? In this work. Right, stop destroying things. Some of you are staying. Zase máš peniaze už k tomu. It's really lovely to meet you. Čo, ty si kúpiš všetky tri, či len jedno? Všetky tri? As you can see, ale sú 4 vozidlá konkrétne, ktoré vedľa určitý čas. Tieto 3 idú len do Halloween a potom je Sovereign, čiže tiež taká motorka, taká americká a to je nezávislé. Tu mám, tu som si tiež kúpil. Iba tieto 4 sú? Chani, ďalšia... Možno, Chani, sorry. Možno je niečo na Valentín, neviem. Není, ten tam není. Mal, zdá sa mi, že pôvodne je Roosevelt mal byť na... Chalani, mne sa nepáči to, čo tu robia. Všetko, čo som si objednal, tam není. Objednal som si tam čierne tie oné... Teda... Je tam. A sú tam biele. A chcel som tu malé autíčko, aj tam to veľké. Tak si to dementne zaklíknul. Nie! A to v tej cutscene ide na veľkom autíčku, či čo? Áno, v tej cutscene je veľká autíčka a vyletí terce. Ja neviem. Heavy Clubhouse, Sanctus. How are you? Hello. Oh, you are not. Ešte ja by tam... Počkaj. Sell your weaponry to state sanctioned actors on the world stage. Make a tidy profit. Videl si, že som padol na prvé kolesa predne. Ja? Hej. Čo? Som ti poslal niečo. You run a good operation, you fill the whole place up. Enough arms to affect regime change in 2/3 of the world's democracies, according to the stats. How does that sound? Fantastic is how it sounds. OK, už to skončilo. Konečne. Máš tam malé? Ja? Áno. Nie, práve vystupuje a klepka má po pleci a odchádza. Čo? Čože, Bobo? Ty mám ukázať svoj. Je, ty si už ty ho modnúť, že? No. Že ja ti zdrhnem. Áno, sú tu malé. A počkaj, ešte sa idem... Ej, to čierne. Idem sa tam kúknuť. Nie, Dominikove, či je čierne. Teraz ešte, či tam trafím. Kadeľ sa tam ide. A tu je... Chalani, ja môžem mať raketomet. Brechyche už ma nenájdeš.
No, už som tu a je to čierne. Oni ma podviedli. Chalani, ja som sa tu zasekol. S týmto sa odtiaľ asi nedostanem, čo? Ja som sa tu zasekol. OK, to je jedno. OK. Našiel som parkovište. Aha, toto. Ešte je dobrá ulička, jak sa dostať preč od nejakého hráča. To si proste dáš off the radar. Ale streamujeme. A ideš. A streamujeme. OK, chalani. Čo? Ja streamujem. No a? Ček, off the radar si normálne dáš. No, hej, to je jedno. Mišo? Teraz si idem kúpiť oneto obrie čudo. Mišo? Áno, je to tu. Jedno, kabina. Aké môžeme mať kabiny? Hej, chalani, a... Počkaj. Idem si po business battle. No, toto. Business battle? No. Majne. To je super, ty taký majne. Reading. Weapon. Ok, idem si pre neho. Ja už som tam. Nie. No. Tebe to nevyrába peniaze. Pízdec. Workshop. Bobo. 89 tisíc. Ok. Koliesok. Mi sa to ani nenapadne. Tak. Chalani. Pred chvíľou som mal tu na hore, som mal 10 miliónov. Teraz sú to 4 milióny. Teraz ma zaujíma, či to tu bude. Ešte problém, ako sa tam dostať. Tu? Bobo. Nope. Ale tebe to je na hovno, nechaj to. Chalani, je to tu. Debil. Je to tu. Ešte si to... Zabojte. On sa tu vlastne dá? Ja sa bojím, nein. Vieš, ak to auto zni... OK. Ten on ima dal normálne. A čo si myslíš, že som mu? No. Tak si nehal mal. Haha, you won't get me now. Fucking hell, that little breath. Ako si mám dať, hej, ako si mám dať farbu toho nákladiaka? Lebo ak mi to zničíš, tak si synom smrti. Synom smrti? But why? Lebo mne to na rozdiel od teba pomôže. Ja dostanem... Mne to búsne stok. A tebe to síce tiež búsne stok, pretože tam máš aktivované nejaké veci, ktoré nie sú ako gun running a MC businessy. Nič tam nemám aktivované. Tak ti to je úplne naho. OK, to by mohlo byť. Nie, je to zasa... Fuck. Nebudem to znižovať. Shit. I couldn't do it, I'm too noob. Ale keď by si chcel, tak by si ma zabil, uznaj. Mišo, dostal som $1,000. Kvôli tomu to som to robil. Čo? No, že som išiel po tebe a že som to na chvíľu ukradol. Kvôli tomu to chcel, kvôli $1,000. Musím... Ja 20 niečo tisíc som získal z toho plus minus. Chalani. Ježiš, ja nechcem security cam. Čo chceš? No, bude to vyzerať čudne.
Čo bude vyzerať, čo nie? To auto. Ktoré? Moje. Ale teraz to baráž, alebo... To ten, ten obrý, no. Okej, okay. Ja to nepotrebujem inf. Čo mi to boostuje, ukáž sa. Chani? Cash creation ho. Prídete ku mne? Ja vám to chcem ukázať, čo som urobil. Ešte, okej, okay, idem tam. No bude mi to chvíľku trvať. Ono je to ale hnusné. Hej, prvá vec, do ktorej vrazím, strom. Čo? Aká? Strom. Aha. 10? Euro. Neviem. To odkedy takéto existuje? Čo? Ty vinič. Odkedy existuje troj? Vysvetlím vám kontext, hej? No. Bol by som rád. Že dneska nám teraz nedávno niekedy 16 niečo prišla písomka z... Tá prišla známka z písomky z fyziky. No, viem čo. Na EduPay. No. A prišlo to s trojnásobnou váhou. Hovoril. Dvojnásobne poznám, ale trojnásobne to... Čakaj, pol, jedna, dvoj, ale troj? Oh my god, chcem mŕte dobre ten traktor. Či čo to je? Ako sa z toho vyzerá? Ja som si mohol vlastne, keď sa na tým tak zamyslím, zobrať nejaké military vozidlo. To odkedy existujú troj u vás? Neviem. Ja neviem. To si teraz prvýkrát dostal? Áno! Minulý rok nikdy? Nie. Minulý rok nikdy, ono také neexistovalo, nikto také neexistovalo, nikdy také neexistovalo. Tak, naša učiteľka možno... Tak naša učiteľka, nebudem hovoriť jej meno, keďže streamujeme. Možno niečo na... Ty ideš na štvorkovke? On ide na štvorkovke, no. Takže... Ja si idem ešte rýchlo pre nejaké military vozidlo. Ja idem na Blazer Aquae. Idem oproti tebe, aby sme... One, aby si to videl. Ty si si kúpil tento bunker, že? Ten, čo je pri tejto pláne. Áno. Aké auto si mám dať podľa vás? Neviem. Aké chceš? A viem, ale Bobo, ty mi porad, aké military auto. Neviem, aké máš. APC, Nightshark, Weaponized Tampa, A to je mi zelené. FAV, Insurgent Pickup Custom, Insurgent, Half Track. Ideš Puma, za mňou? No. To Vigilanti, Menacer. Prosím? Menacer, počkaj. Ty ako dlho už máš korumbu? Ja? Počkaj, ešte Scramjet. To Barrage a Deluxo. Kurum, to som si nedávno kupoval. Po tebe strieľam, uí. Ja po tebe... Takže čo? Čo, ako dlho už máš kurumbu? Neviem, ale ktoré si mám vybrať teda? Ja ti nič neuberám? Uberáš. Aha. Ale to sa nevujem. Keďže vy asi chcete si keďže Half Track je pre dvoch ľudí, tak zoberiem niečo pre jedného človeka. Ale však ja idem teraz... Môžeme, ešte teraz sme treje, môžeme skôr... Čo môžeme? Zoberieme moje NPCčko, tvoj flak kanón a môžeme robiť bum bum bum. A však ja teraz idem... APCčko, pardon. Chani, však ale ja idem teraz urobiť to oné, to... Tú onú...
ako sa to volá? To bagáž? Áno, no proste tu... Tu buhinu, či ako, čo to je. Počkaj, idem to kúpiť. Ja idem do vody s touto štvorkolkou. Toto sme vytunili a teraz posledná hlavná vec, čo tu je, je toto. Baj. Ja to chcem do tohto. Za chvíľu k vám prídem, dajte mi chvíľu. Idem ku domu, ideš aj ty? Aha, ty si vo vodičke. Kam ideš? Nič, on sa kúpe vo vodičke. A čo si myslíš, Bobo, že bude v tomto update? Oh. V ktorom? V tomto ďalšom? No. Čo ja viem. Ďalší biznis, určite. Čo? Desaneš. Čo myslíš? Že ďalší biznis, podľa mňa. Bude, alebo tie menšiny, o ktorých sa tak dlho hovorilo. Prestaň. Odnábojované. To máš za to. Je tak nič, čo robíte. OK, poď. Nič. No, ty môžeš mať pasív mod, keď si v tom? Čo? On tam nemá command centra. Ja. Neč, aký máš ten interiér v tom spravený? Máš ten command center a vehicle? No podľa mňa, a on má aký ten... No však hovorím, že najhoršie ako som mohol mať. Au. Ale hlavne, že má hauler. Mal si radšej kúpiť ten lacnejší, ten... Prečo? Myslím, že Phantom sa to volá. Prečo? No, Phantom má byť si niečo v interiéri. Mám interiér, však sa poďte kúpnuť. Ale jaj. No zastav to. Ukáž, zastav. Ja, ale nemôžeme ísť dnu. Nemôžete? Musíš nám do toho dať invite. Potom. Aha. Vojdi do toho. Nie, to nejde. Teraz. Počkaj. Aha, tu mám aj byt dokonca v tejto budove. OK, počkaj. A prečo to nejde? Počkaj, nie. Zadrž ho na mieste. Ideme takto. Presne, Bravo. Počkaj, skúsim to ešte o trošku. Mišo. Zabijo. Mišo. Half-Life, mám crowbar. No, chváni, už to ide. Dokážeme to auto rozbiť? Nejde? A však keď som bol, tuto išlo. Mišo, jeden nezávislosti mám pušku. Starú. Flintlockovú. V čom je teda problém? Na budúci deň nezávislosti si musím. Počkaj. Skúsim tam rovno ísť s tým autom. Lebo neviem, ale schválne, poďte, vystrelím. Jak dlho to trvá? Presenite do toho strieľať. Je to tu, chalani. Mišo, dobre ty. Ale chalani, mám interiér. Chalani, chcete vieť, čo mám v interiéri? Ne. No, chcem vidieť, ale... No tak si nasadnite ku mne. Daj nám invite, hovorím. Sorry. Poď nasadni. Ideš aj ty ku mne? Dal si mi invite? Nie, poď sem do auta. A potom, ak tak vohnú, tedy vystúpite. A ne, prestaňte! Teraz sa mne vojdem. Ďakujem. Prečo tam nebude? Lebo s hviezdičkami to tam nejde. Ide. Práve, že ide. No tak to urobím. Poď si teraz, som to mám práve dal oný. To si dal? No práve som vám dal Lestrange, že ste to posrali. Ja som zasnažil tých oných to. Vidíte, už ste tu? No už sme tu. No. Máš tu workshop.
máš čo? A tu máš aj oni. Jak dostal do pasivu? Neviem. A whatever. Mišo, whatever, že Mišo. Zaujímavé veci sa to dajú urobiť. No, ale asi najkrajšie je toto. Ďalej, bumpers. To čo je? No tak, chalani. Toto sa dá tak customizovať. Ujujuj. Hebre, hehehe. Ja som na toto už minul toľko peňazí. Čo robíš ty, ale? Ja? Blokujem ti garáž, aby si sa tam nedostalo. Načo by som išiel do tej garáže? Vlastníš tu vôbec ten byt? Nie. Aha, ja hej. A ja. Engine locks. Ja aj zajtra mám toľko práce zas. Musím čistiť jazero. To je zo zadu? Ja som si zatiaľ vytiahol svoju buginu, tak si ju môžeme ukázať. Tu buginu. Však ten oný. To nie je bugina. Tak barážne, tak je to taký jeep. No to tiež úplne nie, ale povedzme. Tak čo to je potom? Kto bere half-track, kto bere... Ale nepôjdete ku mne však. Teda, kto bere APCčko, kto bere oný. Ja berem APCčko. Okej, okay, tak... Ale nepôjdete ku mne však, ja tu... A ty bere, máš tam plak kamom na to, že? Mám, jasne. Dobre, ešte že tak. Počkaj, idem zatvoriť dvere. Kde je moje? Aha! Nepôjdete ku mne, keď tu mám tie... Ona vedela... Okej, okay, idem po APC. Nepôjdete ku mne, keď tu mám... Neonové si tu nebudem dávať neonky. Aký je rozdiel vlastne medzi neonovými a normálne? Čím? Svetlami. No, že normálne sú žlučie. Nie, no neonové tie máš... Neonové sú máš na podvod. Ja vlastne hej, no. Ja je teda hovno, myslel som xeonové. No, že one jedni sú... Neonové sú modré a sú žiarivejšie. Čiže to je vlastne iba kozmetické. No je to len kozmetické. Normálne, tie sú hociakej farby. No žlté sú normálne a tie neonové sú modré také. A mne sa tie normálne páčia menej osobne. Ale na tom Sanctuse sú lepšie normálne. No tam hej, lebo tam sú červené. A potom je ešte, v podstate keď spravíte nejakú misiu, že dostanete takú dinu s tými všelijakými svetielkami a tak. Čo? Poznáš Space Docker? No. No tak ten má zase zelené svetla pôvodne. A to je kde? To sa dá kúpiť? Nie, v story mode. Jaj. Okay. To je jediný spôsob, jak to získať. No online sa nedá. Len cheat me. Toto nemám, ja som ešte nevkru, nechcem predať. Bobo? Miša, ktorú buginu mám zobrať? S normálnym kanonom alebo so sám kanonom? Sám. Sám je lepšie podľa mňa tiež. Rýchlejšie strieľa. Alebo half-track by nemusel byť zlý na toto. Half-track, ja viem. Ide za APCčko zahaknúť oný? Áno. Okay, malo by, mám pocit. A podľa mňa APCčko lepšie, dokáže to aj plávať, half-track. No hej, ale ten ony nedokáže.
No Half-Track nedokáže, no vlastne to je pravda. Podľa mňa APCčko lepšie, Half-Track je cool tiež, ale APCčko je podľa mňa lepšie. Tak aj teoreticky, aj keby ten, aj keď ten Oni nedokáže, tak by sme... Ako ten Oni je tiež dobrý, ale podľa mňa je proste, že APCčko máš lepšie na to kanóny. Hej, ale keby sme aj potrebovali ísť do vody, tak... Kde máš ten Oni? Práve som ho requestol. To si už mal dávno, ale dobre. No lebo ja som musel ísť ešte si schovať. Vigilanty. No, ty si bol MC a schovať to tak. To je jedno. Aha. Ja furt budem buzerovať, že Mišo? Fani, už som vonku. Experti. Už som vonku. OK. Kde ste? To čo, čo za auto vlastne? Kde ste? Sadler. Sadler. Dá sa aj kúpiť. Ty debil! Vytvoril som ďalšiu hroznú vec, ktorú som mohol. On neskapal, debil! Tak, máš to? Áno, už idem za... Ja idem za to. Tomu onemu nehodí, keby sú rovnakej farby. To... Ty, jak sa to zrazu zmenilo? Chani, ako typujete, že to bude vyzerať? Po tebe idú policajti? Mne? Po mne už nie. Nie, po Hubovi. Chani, ako typujete, že to bude vyzerať? Nie? Dobre. Ja si prvýkrát čo idem. A vieš čo je blbosť, že ten Oni? sa považuje ako personal vehicle, takže si nemôžem... ...svoje APCčko. Chani? Nemôžem to urobiť s niekým, čo je na hovno podľa mňa. Ono to funguje, chani, ono to funguje ako RAM vagina, lenže presne opačným zmyslom. On to nepodchádza auto, ono to nadchádza auta. A zostaňte na mieste, ja idem za vami. Teraz čo, to emocečko? My idem... Tamto? To nadchádza auta? Toto, hej. Ono to prejde v pohode auto. No tak idete ku mne? Nikdy živote nejde. Poď k nám. Ja si... Poďme to vyskúšať. Ne, poď k nám, my to máme lepšie. Prosím, ja to chci prosím vyskúšať. No tak to vyskúšajme. No tak dobre, potom dáme naše. Idem dozadu. Bobo. Okej. Okay. Skúsime 5 hviezdičok? Ale s tým, čo máme my, sa lepšie dáva 5 hviezdičok. Ale ja to chcem s týmto vyskúšať. No dobre, ale toto nie je také dobré oproti hentomu. No toto je oproti tomu strašné. Skúsime? No skúsime, hej, ako není to zle, toto tiež není zle. Ale toto je podľa mňa jeden z najlepších hod. Kde sú poliši? Viem. A tam sú policajti. Tým minigunom sa strašne striela. Keď... Kúkajte. Pľup! Ja budem asi cúvať, to je pre vás lepšie. Lebo vy dva viete dozadu mieli. No hej, ale na čo budeš cúvať? Však ja budem tých, čo idú zozadu zabíjať. Okay. Logíš. A tak či tak, ak sa nemýlim, sa mi bude debil nemýlim. Skúste helikoptéru. Ak bude čo veľmi, tak... A už idú helikopter tvorí. Svati. Dáme šviec zviezdiče? 5 to vám ide. Či jaj to ide aj single player, že? Nie, ani single player nie ide 6. Ne? Hej, už máme 4 chlení. V GTAčkom bolo 6, ale... 6. No, nie je to až také zlo. Jediný krát, kedy po tebe ide armáda, je keď si na základ. Ideme na základňu? Nie. Už. Až sa dostaneme na 5, tak to balíme. Ja ideme si druhý. 5. OK, zdravím. Dáme to. Ešte, OK, balíme to. OK, dobrý, máme 5. A poznám miesto, kde sa im dobre utíkal, len sa potrebujem otočiť. Uiii. Ja vás dezertujem.
Čo? On vás dezertoval. OK, ja im idem utieč. Čaute. Bobo? Ja to vás dezertoval. Vieš requestnúť si svoj ony? Ne, však nás tam odvezem z autom. A nie, ne to dalo späť. Requestnú to. Nie, prosím, mi to dalo preč. Ja aj lebo ti ho skonfiskovali. No, skonfiskovali. Daj mi ho do bunkru. Prek. Nastupuj. Koľko stojí Deluxu? Ja musím to brať, vieš. Koľko si videl už som? Ty nenastupuj ku mne, volej. Idú po tebe. Volej, ja dostanem bunty do Edo za vieš čo? Za čo? Za to, že Fizzly. Sa roz... že Fizzle mi vojde pod kolesa. Ja si nerobím srandu. Miau, nemôžeš zavolať asistentke na requestnutie from impound? Už ich strácam, je to v pohode. OK, mám tu svoje APC. Get over here. Hey, are you? Azot, yes, mission. OK, akým? Čo? Nič. Brechechechechechech. Keď idem za tebou, stoj na mieste. OK, sme na plánu. Aká? Nežuje business battle. Čakaj. Idem urobiť business battle. Nie, ja ho urobím. Majne! Aj to je pre mňa business? Aj ten business platí aj pre mňa? Nie, iba pre mňa. No, ty z toho dostaneš nejakých 2000 či koľko. Nie, 20 tisíc. 20? Tak to sa ti neoplatí moc. Tak ale ty z toho máš tiež 20. No áno, no, ale... Ten produkt to je ďalších 20, tak 40. No však práve. Tak ale noob by sa oplatí 20 tisíc. On není noob, ale vieš. No, to je pravda. A ani ty nie si noob, hm? Už si to prevzali? Tak ale to schovať. Sice mám 20 miliónov, ale... Aha. Sa ti to oplatí robiť, aby som o to ja prišiel, hej? No. A ja si idem preto, aby som to Mišovi zobral. Nemáte to zakázané, lebo ja. Máme to zakázané? Áno. Prečo? Lebo som povedal. Je jediný problém, čo mám, ako sa odtiaľ tu dostať. To je Armored Boxville, hej? To je jedno z najslabších Armored vozidel. Chalani, mám problém. Našiel som východ, ale ja sa do ňa nezmestím. Záchod, východ, terén, júj. Ja vidím to, jak to ide. Ono ti to zdrhlo. Hej, ja som vystúpil, lebo som si myslel, že som zabil vodiča, ale ja som zabil nejakého random typka, čo tam bol. Týpek a typkyňa. No a... Typkovitá rodinka. Chalani, bol by som rád, keby som našiel východ. Kuňa aj záchod. Jej, som vonku. OK, Mišo, teš sa. Bobo? Podelíme sa o to. Nie. Áno. Mišo, podelíme sa, ináč bude zle. Kde je to? Debil. Ale fakt, prečo mi to nenecháte, v idioti? Prečo m... Jaj, Dominik má... Sorry. Si idiot. Dobre, už ti to nechám. A
Aj ten tvoj. Hej! On ešte k tomu pasív mode, to jako? Čo? Nie som v pasív mode, však mi uberáš. Počkaj, čo, ale preto to vyzerá jak ty, že je v pasív mode. Mišo, idem, Mišo, zabij ma, ja to už nechcem mať. Dominik, nechaj to. Mišo, please kill me, I don't wanna live anymore. Dominik, ja ťa nenávidím. Poď sem, Dominik. Tá, poď sem, Bobo. Ak si ma chytíš, môžeš ma zabiť. Nemám auto! No tak si zrozeň. Mišo, tu máš. Mám otázku, nie je to pomalé? Mišo, spolčíme sa proti tomu, jak sa volá, tomu retardu. Tu máš náklad. A musíte ma chytiť najprv, aby ste to dostali. Mišo, máš tu náklad. Bolo? Super sexy, aj ja som sieť. Ja sa tam nedostanem snáď! Tak to zoberem ja. Nie, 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 počkaj, počkaj, počkaj. Aj ja som sieť. To je ja som. Okej. Get over here. A ideme. Fuck. Poď sem. A musíme okamžite, ale že okamžite ražby na Dominik. Okamžite, ale okamžite. Označil som ti to, ideme ražby na Dominika. Chalani, mám ražby, ražby, ražby. Chalani, mám otázku. Hej, chalani, mám varovná sirena, ražby, ražby. Chalani, mám otázku, koľko rakiet to auto vydržalo, keď si strel do mňa razom? Ja som do teba nestrelil. Nie, on i Bobo, koľko to rakiet? Ono by to malo vydržať tak 5, 6, možno 7, neviem. Hej, lebo si do mňa nejaké 4 vystrelil a sa držal, ja som rátal, že to bude... Ja som rátal, že to bude tak na jednu. Aj, choď! Jaj. Musíme vystúpiť. Aha, už viem, čo tam máte. Čo? No tak ten, on i orbital kanón. Nemáme orbital kanón. Si Mišo, rýchlo nastupuj! Nie, mne to dáva do te... Dobre, ak nastupuj. Alebo nejaké lietadlo máte. Dobre, už. Mišo, ty kamrať. Nastupuj. Prečo je to tak ďaleko? Mišo, boli sme tak blízko, on si nás držal. A však ešte sa dostaneme. Tak on ide... Je pravda, že oni tiež... On ide rýchlym autom, my ideme relatívne pomôcť. Ale môžeme si to skrátiť cez jazero. No. On to je v Paleto Bay, či kde? No tak nič. Mišo, vraciame sa. Fast. Dominik, ty si... Mišo, mám návrh. Dobre, som tvoj stream, tá... Mišo, spawni bazar. Hej, chalani, vy ste išli tým obojživelníkom? Budeš ty šoferovať? No, spawni bazar. Teda, pilotovať budeš ty? No. Okej. Idem. To bude rýchlejšie. Dominik, je tvoj stream family friendly? No, väčšinou, hej, teda, na slova family friendly, ostatné nie je family friendly. Ok, tak si to. A zdravé. Ja, v prípade, že by na nás Dominik strieľal rakety... Máme RPGčko. No to je zdravé, a máš flare gunu? Aj to mám. Ste ďaleko? Lebo teraz, ak vystrelíš... Hore, hore! Aj normálne flary fungujú, chápeš? Flare gun. Hej. Hej, máte obrnenú? Ne. Ale máme flary na tom. Ale to proti lietať, hej, ale proti Allahu Akbar sa to nevyrovná, nie? Jaký Allahu Akbar? No lietadlo plus ja sa rovná dobrá vec. Ale my ideme vrtulníkom. Ešte ľahší cieľ. Ale Mišo má raketomet. Na tom vrtulníku. A ten vrtulník má raketomet tiež. To je jedno. Lokon raketomet. Ale to je jedno.
Aj tak vás môžem s tým one trafiť. Ja, ty ideš si pro laser. Však ne, na... Ne. Vyčo, neboj. Ne, ide si... Či ide si pro laser? Ide si pro laser. Ale to, to nás už nesí nedobehnúť. Kým tam príde, tak už budeme mať hotovo. Mayday. Môžeme vyskočiť, ak sa nechce pristávať. Čau. OK, beriem to ako hej. Ešte jeme ľudku toho vrtulníku. To mi netreba tu. Ne, vieš čo, zažili sme toľko krásnych chvíľ s tým vrtulníkom. Že aj... Zdráne Dominikovi. iPad Misko SK, $9,000 cut. Misko.sk died. Vidíš, Mišo, ty, tak si, som ti dal koľko peniazy, až si to umrel. A toto je celkom v pohode, auto hlavne na terén, to ide celkom v pohode. Mišo, ja odchádzať z tvojho klubu. Ja už si neželať byť v tvojom klubu. Tvoj klub stať za hovno. Prečo? Neviem. Lebo ja není full upgradenutý, či čo? Áno, presne tak. Mišo, ideme zbombardovať oného? Ja? Domhaxa? Poslúžte si. Mišo, ideme bombardovať Domhaxa? Strikeforce? No Strikeforceom a ty si vyber, čo ty chceš. Nie, počkaj, Strikeforce je na trénneho? Hej. Aha. Tak nejdeme niečo pre dvoch? Ne, ty si zober vlastne, to bude dvojta očino. Stále nemám loko na rohu. Mišo, tak predaj oni a budeš mať. Čo? No tak predaj tie blbosti z klubu a máš. To nemôžem teraz. Prečo? Lebo nám to potrebuješ pavlík. Jaj. Môžeš si to pozerať, môžeš si to nastokovávať v Invitonui, ale nemôžeš to predávať. A máš explosive cannon na rohu? Mám. No tak budeš používať to. OK. Spavni si rogue. Mám ťa počkať, alebo mám ho už hneď bombardovať. Vieš, výhoda no Strikeforceu je, že on má hneď už zbranie na sebe. Všetko až na flery a bomby. Vieš čo, počkajme, aspoň bude zábava. Teda aspoň bude väčšia zábava, lebo bude mať väčšiu šancu. Teraz keby si k nemu výchov preletel, by... V podstate aj okamžite mohol byť mŕtvy. No, okamžite, ak by si k nemu priletel, by si to mohol, ak nemá tú stíhačku ešte. Má tú stíhačku, tak to je trošku iné. Čiže no, poď si rýchlo po svoju. Hej. Aj keď uvažujem, ty by si zobral rogue, aby som... Alebo tiež rogue by som si zobral, by sme boli... Tvoj by bol aj lepší. No môj by mal aj rakety, hej, takže by bol lepší. Si Nemesis zoberiem od tohto. A zároveň zase Strikeform tiež nemusí. Ne, ja ostanem so Strikeformom, ten je super. Mohol to byť ako taký nálad z druhej svetovej. Ale kašľam to. Víš čo, už tu je oný. Rogue? No tento. Jaj, vidím. No vieš, už vyhaj. On nemá nič okrem Kubánu a tohto. Trojkfersu. Ja neviem, ktoré sú navodené. Teda, Trojkfersu. No Kubánu a teoreticky oného. Ja neviem, ktoré rakety sú navodené a ktoré nie. Ne, nehovorím. Alahu akvaroval. Že som to z Alahu akvaroval. Ty si dement. Ja som si myslel, že máme výhodu. Friends with výhoda. Ale naozaj, ja neviem, ktoré sú tie navážené, mne to ani jedno nezahmeruje. Buď to mám nejakú... Kebyže, ja by som ti povedal, ale... Takže tak povedz, budeme časné. Ja mám flery na rogovi aspoň, takže... OK. No ani jedno není naváďané. Je? Není! Ale má to len na hráčov a policajtov.
Som u hráča, ľudnič. Tak asi teraz máš vypnuté. Hej, ináč ešte jedno pravidlo, nemôžeš zabíjať, keď... Vieš čo mám napad, ja si dám ony, ja si... Čo ja si dám, bereš? Ja si dám nokot. Ty budeš mať ruku. Berem. Bude to taký nálet z druhej svetovej. What the? Fuck. What the? Fuck. Hej, ale to čo má byť akože? Čo sa zase deje? Is this cheating? Čo sa deje? On zrazu proste úplne neuráznou rýchlosťou po mne vystrelí rakety. Wow. Tie flery, že nič. Lebo flery, štiri... že neviem reagovať. Štyri rakety, no čo a... si čakal? To je akože vystrelili sa, ale tie rakety na tie flery, že... No. Ale čo ne, použijem, alebo použijeme Starlink, to je raketovú poháňanoli. Počúvaj ma, je totálne jedno, čo použiješ, hlavne niečo použij. Strike Force. Dobre. Strike Force je môj obľúbený lidl. Okej. A je to podľa mňa najlepšia stíhačka. Môžu sa používať aj iné veci, ktoré lietajú? Nie. Alebo nelietajú? Nie. Všetko až na opresor Mark 2. Opresor Mark 2 a čo? Opresor Mark 2 a Deluxo. Ja som, neby vadili, no v podstate tieto, lebo Deluxo levituje a opresor 2 levituje. Mišo, idem ho zostreliť. Ale aby to bolo fair, tak aby ten fight bol realistický, tak keď fightíš s tryhardom alebo grifom, tak by som si mal môcť dať opresor. Nie. Ja mám laser, takže nie, ja ste dva. A prečo nie? Ale keď hráš s tryhardmi, si nevyberáš, čo môžu používať alebo nie. Teda keď hráš proti tryhardom. Ja neovrím, že som tryhard. Aha, ale... je mu lepší handling, Tak na ňa mám. Kurník, možno som si mal predsa len vybrať tú dobotu. A ty, tebe za chvíľu skapie motor, si si toho vedomý? Nie, neskapie. Ešte ti nedymí? Ne. Alebo. Kde si, prosím ťa? Kde si? A tu si! Ešte jedna otázka. Je dovolené používať veci, ktoré jazdia na zemi? Ne. Haha, on to kamikaze uval. Áno, je. Dobre, je to povolené. Není. A teraz musíte počkať, dokým si prídem pre oného. Teraz ideš bombardovať, či... Teraz ho idem bombardovať. A však oni povedali... Pridám sa. Ty si hovoril, že vás nemôžem, keď... Ja som nehovoril. No, hovoril. Nie, kedy. Počkaj, ale si radšej zavolám toto. Čo, Kuban, či čo? Vyšo, idem ťa zostreliť. Ideme zatiaľ my spolu? Nie, musíme byť ready na Dominika. Vyšo, my sme tým? My sme tým, áno. Vyšo, my sme Severoatlantická aliancia. Presne. A on je čo? On je, ja neviem. Axis. Povedzme. My sme on je Axis a my sme spojenci. No je škoda, že to není Evergreen Axis. Myslím, že Axis versus Alice.
versus Northern Atlantic Treaty Organization. Toto nemá cenu proti vám. Ja som pohlasil zákačkom, ale to asi nebude fungovať, čo? Takže no. Poď ešte raz, poď na letisko, spavni si, ukradni si stíjačku a ideš zase proti nám. Vieš, my máme obidvaja nejaké... Mišo, vieš čo, musíme si dať nejaké... Čo musíme? Musíme si dať nejaké nevýhody. A nie, no. Nechajte to tak, on je Mišo. Mišo je Mišo? No, to je jedno, nechajte to tak. Alebo by sme mohli byť všetci na, každý za seba. Buď... Hej, ale potom musíme mať dovolené každý úplne kompletne nie. Svoje akzena. Nie. Ne. Nie. Len lietadla. Výhode. Len lietadla. No. A ja som v čom? Ja som v nevýhode. Si, lebo ty máš každé lietadlo, ktoré chceš. A to je jedno. No tak nechaj mu, on... Alebo to môžete spraviť, alebo viete čo? A napríklad my ma, obidva si môžeme zohnať lasera. No, hej, po... Nie. Nie. Lebo ty si zoberš toto veľké, laser je napríklad rýchlejší. Ale však Mišo a Dom Hex versus ja. To je fér. Nie. Každý proti každému dajme aj iba lietadla, basta, fidli, motika. A chalani, daj... čo? Každý proti ale každému, iba lietadla... Ja? Ja? Ja som vo veľkej nevýhode? Nie. Ja keby som bol, no tak ja aj tak si budem používať lasera, takže... Ja som v pohode s tým. Mišo by ten je medzi a ty asi budeš s týmto lietať a to není. A chalani, oné toto, môžete strieľať aj po tých, čo sú na zemi, ale iba raketami nenavádenami. Alebo môžem explosív mojim kanónom? A nie, lebo to je, to ťa proste vyspravuje. Iba raketami nenavádenami, lebo to on im ťa vyspravuje proste. No ja som dúfal, že by ste vy dva išli proti mne, to by mi prišlo ako najlepšie. Nie. Podľa mňa takto je to v pohode. Lenže vieš, no tak dobre, takto by si bol. Takto je to v poriadku, takže ideme my dvaja proti tebe. Nie? No. Tak si povedal, že takto to je v poriadku. Ale nie, že každý proti každému. Ale keď chcete, môžete ísť aj vy dvaja proti mne. Ale ja by som dal každý proti každému proste. Ja by som tiež dal každý proti každému, alebo vy dvaja proti jedno z tých dvoch. Daj mi každý proti každému, každý bude tak, mať... Teraz ma nechaj, ja mám pocit, že možno by som mohol mať peniaze na homing. Hej, daj mi... Ak máš prachy na homing, kúp si ho, lebo to ti dá výhodu. Jasno, nie že mi to dá výhodu, vtedy budem vyrovnaný s sebou, povedzme. No. A ja by som... Jediné, čo ja mám viac je... baráž. Baráž, čo pri mojej rýchlosti... Není až také účinné. Koľko stojí ten oný 3 milióny dačo? Teraz čo? To vaše, teda to oného Boba. Má milión, asi to žiadne lietadlo není. 1 111 000. Dori, ti potrebujem kúsok. Chalani, toto oné... Ja sa zatiaľ prichystám na runway. Oné toto, ja by som aj tak používal lasera, takže mne to je úplne jedno. Ja by som to spravil takto, každý sa prichystáme na run. Až budeme všetci pripravení, odletíme a potom bude nejaký, dajme tomu 15 sekúnd na to, aby... Čiže mi, neviete, ako rýchlo by som dokázal získať 40 000? Kašuj na to. VIP work. Tak viete čo? Alebo by zatiaľ... nejaké auto. Ne, nemám moc čo predať všetky autá, čo mám, chcem. Alebo je jedno, ktoré by som teoreticky ešte mohol predať, lebo to je auto Venice, ale nemám ho vyupgradované. Môžem niečo vyskúšať? Nie. Idem urobiť, viete čo, zatiaľ hoďte vy dva, ja si idem urobiť rýchlo dve VIP worky, hedám 3 a hedám teraz aj cír a... OK, vyskúšal som, díky. Chcel si ma potlačiť? Nie, potlačiť by ťa išlo. On je len, či mi to bude uberať. Protected target. Pozri sa. Pozri sa. Čím dlhšie mi to bude trvať, čiže čím viac budete protektovať targetov, tak tým dlhšie mi bude trvať, kým prídem k vám. Víš, čo si tu idem ťa zabiť. Nemôžeš. Prečo? Lebo.
Mal zlý deň. Lebo mám proste len... Zničíš ten tank, ide po mne, prosím. Ide po tebe? Áno. To je tvoj problém. Nebudem si lila, neboj sa ja. Iba zlietávam a zamerám tieto. No tak zlietni. OK. Ideme zatiaľ proti sebe? Hej. Východe, prosím. Východe, vidím. Potom prídem. OK, ale musím urobiť predletom oko. Viete, čo by sa páčilo na sightseeingovi, keby pridali? Keby akože zmenili. Jednu vec, ktorá mi chýba proste to. Že ja by som chcel, aby som mohol okamžite hacknúť všetky tri veci. A potom to jednoducho proste pobrať. Chápeš podľa? Ja som čo znamená bôčka. No. Zmrňať po cigarete. To fakt? Hej. Takže keď ťa nazvem, že bôčka, tak ja hovorím, že smrdíš po cigarete. Bubo? No. Môčka. Ty môčka? Ty si môčka. Isté. Uj! Počúvaj, ty kde si? Ja? Ja ťa vidím. Si... Kde to brakety? Isté, kde je ten target? Ani ja som na teba nemohol. Vieš čím to bude? How is this possible? Kde je ten target? A tu je... Možno je to tým VIP bodom. Čo? Že sa nám pozývať nemôžeme lovko. Asi hej. To je blbosť. A nemôžeme. Počkaj, ešte raz to skúsim. Takže neni blbosť to, že by ste nemohli, to vám verím pri Dominikových problémoch, čo sa dejú, ale... Poviem, ale tým VIP blokom to nemôže byť. Dominik, keď je Dominik, tak sa vždycky niečo pochne. Ojojoj! Kamo, mám problém. A už sa lokom, už sa lokom bol. Jej, zostrelil som ho. Tebe, vieš prečo si ma zostrelil? Prečo? Ja som dole one nabúral na zem. Vieš prečo si nemohol lokonu, lebo si dal rakety. Čo? Podľa mňa je to tým, že si si omylom dal normálne rakety. Nie som mal. Podľa mňa si ti to nevšimol, mňa to ti stáva. Aj mne sa to občas stáva. A že prečo sa mi na to NPCčko nezapína lokon? Nechaj ma. Potom si všimnem, že... Jaj... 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 Jít... Jít... To kto zase? Jej, díky za auto, kamar. Kriste... A už ťa vidím. Toto je zase najhorší target, ktorý existuje. Ty po mne strieľaš? Mhm. Štebra a čisto ťa zabil. Viem, lebo som nechal mať hviezdičky. Skapali mi motory. Neviem,
Preto som po tebe strieľal. Najprv som po tebe s oným s ručným kulometom a potom som oné. Hello, hello, Mors Mutual Insurance. Hello. Hello, hello, Mors Mutual Insurance. Hello, hello. Uvažujem, že by... Uvažujem, že by sme... Mišo, uvažujem, že by my sme si dali roll. Poď ku mne, poď ku mne. Odvezem ťa na základňu. Ďabre. I'm gonna kill fucking you. Excuse me, fuck the wall. Excuse me, fuck the wall. Nestrieľaj, prosím. Aha, to som ju vpil. Takže mi povieš, že nenadávaj, prosím. Dobre, čo? Pozeraj sa na toto. Potrebujem nájsť nejakú stíl. Aha, tu je, pozeraj sa. Pozeraj sa z diaľky, OK? No. Kde je ten target? Práve púšťam oni, svoju melódiu horní. Kriste! Čo to... robíš tam? Ja som do elektrického stĺpu nabúral. Dobre ty, Mišo, do elektrického... Ej! Konečne. Hit. Ne. Jedno HPčko. Depozit. Všetko chcem. Heal. Okay, the girls like CEO. VIP work. Za 5 minút. Ok, no. To čo je zase? Aha. Ne. To čo si mal? Business bedu. Čak body armor silný som mal. A ja som. Ale ja mám aj viacej HPčko, lebo som väčší rank. Ne. A teraz mi to nedá tie peniaze, takže sa mi neoplatí robiť ten oný. Kašli na to, poď hrať. Nie, ja potrebujem tie oné, ináč nemám žiadnu šancu. Hej, budeme sa ešte strieľať. Vy máte šancu bez toho. No, logicky. No však dobre, ale ja sa idem, nie, ale ja teraz hovorím, že to chcem. Jo, ja viem. Však ty počkám na teba, až si to došetríš. To o 5 minút, potom mi 10 minút max bude trvať ten sightseer. Iba 3-40 minút. Ide na stíhačku už? Aj. Dobre, ty. Vieš, čo som ťa vtedy zabil? Kde si? I believe I can touch the sky. Hej, ja som ťa vtedy zabil z díku, aby si si to bol vedomý. Ja idem na teba s výbušnou brokovnicou. Tak
Také tu aj existuje? Hej. Že Mišo, že existuje výbušná prokovnica? Jasné. Čak si to vygoogli, kurník šopa. Existuje to. Teraz sa že nesnaží nejak ubraniť boba ani nič, ale normálne to je reálna vec a ja by som to mal, keby som... No, keby som chcel, chápeš. No, ale musíš to researchnúť a musíš mať bunker. To má, takže... Ale to brokovnička... Je to si nemulti? Aj, aj. Než len tak info, aby si vedel, koľko stojí... Ináč, aby si vedel, akože, čo treba na ten research, tak... Vieš, čo, to ti proste researchuje ten, On je bunker. A ty to máš nastavené na máš bunker. On si to ešte nezapínal, sa mi zdá. Ja som išiel iba, okupoval som... On to iba vošiel až zatiaľ. Mhm. Ja, si to potom nastav na research, nech máš aj ty výbušné náboje. A on by si videl tak, ak by si to náhodou chcel fast tracknúť, čo je urýchlenie toho researchu, tak to stojí 11 miliónov, nie je čo dokopy. A potom zase budeš musieť, neviem, veľmi dlho researchovať všetko. A už ma nechaj! Čo? Nechaj ma s tými výbušnými, to už nie je fér. Dobre, tak len brokovnicu výbušnú. Ale ani... Ale počkaj. Dobre. Prestane s výbušninami. Kde si? 0,24. Ja si tam len tak čil. Ďakujem. Motor respawne hneď vedľa neho. Čo robíš? Ty tu máš tiež hangar? Prech. Čo? Ty tu máš tiež hangar? Hej. A teba to netrafilo? Nie! Mňa to lietadlo ani netrafilo, som akurát... Snipa? Hej, poďme s pištolkami, Šelič. Okej, mám 3 peky. Bobo? Pamätáš, jak som robil ešte, keď som nemal ani výkover outside Seera? No. A on je... nejaký týpeček, nejaký randomák napísal, že... Misko, stop collecting packages. Prečo? Lebo mu hra napísala, že stop misko.sk collecting packages. Ja. To bolo dobre. To bolo, takýchto vtipkov mám rád, že proste, kapeš, nejdu po tebe, ale robia vtipek. Hej, proste ťa nevygrifujú, oni... Len spravia si na to. Urobia z hry srandu. Víš, že how to stop someone like a pro. Že práve. Takýto by mali byť všetci grifni. Misko, stop it. Get some help. A normálne proste, Misko, stop collecting packages. Domhex, jak sa darí? Strieľaš ma pekne? Zle, už ani ťa nevidím na mape. A keby niečo... Ty ma nevidíš na mape? No, už hej. A keby niečo, ja používam pištol. Kurník, tam je nejaká vybušnina. Aj u teba to odpadlo? Nie. A to
To bol revolver? Nie, to je Marksman pistol. To je najsilnejšia pištol. Sice najpomalšie striela, ale je najviac damage. Nie je to revolver? Nie, Marksman pistol. Je to taká stará pištol. Je to čo je? Počkaj, musím babiť zase? Ale to bolo dobré, vystrel. Dostal som od teba jeden náboj. Počkaj. Ale to bolo super proste. Vystrelím, potom to pol, potom to... Počkaj. Zase. Počúvaj, ja budem používať túto zbraň. To pušťuje, lebo... A to je? To pištolu som ťa... Tak dal na jednu ranu, tak použijem toto, budem mať pomalšie oné. Teda to musím za pol hodinu nabíjať. Pomoc. Tebe to neubára damage? Dáva. Mama, ale zatiaľ mi uberáš len armor. Dobre. Armor mám. Ako si ho ekviptuješ? Čak normálne armor. Vieš, jak to dáva armor? Nie. Cez interaction menu. Dáš si inventory a tam máš body armor a tam by si mal mať nejak na výber. Áno, mám. OK. Good game. Ja to mám blbé, ja musím pol hodinu nabíjať. Takže raz ťa netrafím, som niekde na otvorenom priestranstve, tak to je prakticky moja smrť. Tým, že tu pol hodinu nabíjam, ale zase dám ti dobrý damage, aj to. Dobrý dielanosť. A jak to, že ten... Toto strieľa rýchlejšie. Prečo ťa dal? To čo bolo? To bola tá ona? Nie, však to bolo, no to bola tá puška. Ja používam Marksman pistol, to je tak... Stará pištol a mušketu. To je zase... Boba? A peč, on tu používal... Ja si jednášte na snapshote ten bug, ktorý... Ten bug s mačkami? Nie? Čo, prosím? Čo? Prosím? Kde si videl ten bug s mačkami v Minecraft 1.14 na snapshote? Jaký bug? Že keď si startnú. Ne. Schovávať sa za stiačkou s typkom, čo má vybušť. Nie, čo sa stane? Kedy? Ti ja musím robiť. Prečo zrovna? Čiže však ja tu dostávam samé jumpscary. Zinfarktuje kvôli tebe. FML. Neboj sa iba na prv... Počkaj! VIP war. Nebudem z toho strieľať, neboj sa. Headhunter. Taký nice. Do čo myšlo, že ideš? Ešte jeden musím robiť, pretože bohle... Idioti mi musia ich zdávať peniaze pred sobou na vtedy, keď ich najviac potrebujem. Mne by to vyšlo. Ale oni že nope. Teraz budeš platiť. Mišo a... Keď si kúpiš tie rakety, budeš mať ešte nejaké praky?
No 15 tisíc, ale mám 230 tisíc akurát. A stojí to 240 tisíc. Á, čiže... A ide sa strieľame? Hej, jasné. Ale už nechý... No potom až to budeš mať tak hej, ale... Tento je Dante. A potom už, koniec. Ty si živý? Nie. Ja milujem Deluxo. Deluxo. Inak ma netrafíš. Čo? Že tu ma netrafí. Ja som teraz na teba ghosted. Do Deluxo je tak strašne OP. Ale daj si ten passive mod preč. A to je ghosted, nemôžem to dať dole. Ako vieš? Ako? No lebo to sa nedá dať dole. A prečo si to dostal? No lebo som to ja sám zapol. Keď... A ako si to dáš dole? No musím počkať niekoľko minút. A môžeš ma zabiť cez to? Zistíme. Nemôžem. Tej strane, jak dlho to trvá. A? Asi končí. Povedz, kedy budeš normálny. Okej. Ešte furt som... A u mňa, mne to ukazuje, že máš pasívny. Mne ukazuje, že máš tie passive mod. No ale, pozri sa na to. Máš passive mod? A, už kde som, už nie som ghosted. A ja som v passive mode? Nie. OK, tak to sa ti iba zdalo kvôli tomu onému, lebo ja som nemal. Dobre, ideme? Vždycky dostaneš. Iba pištolky, že? Iba pištolky? Mhm. Okej. Okay. Zatím to ma netrafíš. Tak čo je? Automatická pištolečka. A ja som to chcel urobiť. Teraz to bolo vyslovenie, že kto zvačne tlačí... Ja si ťa tu počkám. Tomu, ja si ťa tu počkám. Ja sa vždycky to... Ty taký žebráci. Ja? No. Dobre, ty.
Ja som sám seba. Čože? Všetko si, nič ma netrafilo z toho, všetko. Ja viem, preto som povedal čože. Aha. Pipebomby sú podľa mňa najlepšie zbranie. C4. Alebo C4 a paintbomby. A niekto, že... Vidíš? Preto to sú dobré. Nedostaneš ma. Ale dostanem. Dostaneš. Ja som sa schoval. Ja viem. Či nie schoval. Zlakol. Zlakol, to som chcel povedať. To čo bolo? Však mám termálne mieritko. Kde si? A ty si tu! Na mňa požívaš. Jak to, že po tebe nejdu oni? Máš SMGčka? Hej, všetky. Ja mám úplne každú zbraň. No tak 100 druh, kde sú SMGčka, používame. Okej. Okay. Nepočkajme už na myška. No, už sa prestajme striať. Hejže, vyhlasujem mier. Aspoň kým si nezísť, nedám to hej. Okej, hotovo. Ich vyhlasovať mier. Ale aké lietadlo si vyberiem? Kto bude mať aké lietadlo? Ja, laser. Tak ja nemám moc možností. No, to hovorí ten pravý. Čiže ty máš akého lietadla vlastne? Až na rok. Čo? Až na rok máš aké lietadla? Kuban. Pecov. Jaj. No. Tak ty budeš mať rok, Domhex bude mať... Ak nemôžem mať vrtulníky, čo asi nemôžem. Mhm. Môžem? Mhm. Aha, okej. Okay. Ale chcem to najskôr vyskúšať s tým rokom. Ja sa neviem rozhodnúť medzi Rogue'om, Nokotou a Starlingom a oným. Ja sa neviem rozhodnúť medzi Laserom. Laserom alebo Laserom. Čo si vyberiem? Neviem. Ten posledný laser, podľa mňa. Posledný laser je vždycky najlepší, že Mišo. Presne. A vieš, ja pôjdem s oným. So starým, dobrým... Jaj? Strike Pulsom. Ty si skapal. Ušičenlo. Hej, z teba vypadol sáčik, takže peniaze. Miško je sáčok od teraz? Miško, od teraz je pán sáčok. Hej, dokážem ťa s ním potlačiť. To je Nokota? Počkaj, ono toto ťa nepotlačí. No nie, vieš? Toto je Strike Force?
to môžeš používať. No. Hej, oh, ale ono to vydržalo. Víš, však jediný rozdiel medzi Strike Forceom a... Ešte čo? Baráž, ktorú aj tak nepoužijem. Hej. Čo to je si Strike Forceom a môjim oným? Rogom je rozdiel to, že ja mám horší hand, ktoré mám kvé letadlo. Vieš, hej, vieš, mŕte dobre, ono to vy... Niečo, že je to druhé miesto v Rogovi. Čo? To máš pre pasažiera. Ale nič no. Nemôže robiť. Tuším. Ale môžeš, neviem čo, ale môžeš nastaviť, že... Čo môžem nastaviť? Neboj sa, nebudem. Bomby, flary, alebo oboje. Ah. Ja obsluhujem tak. Ale tým pádom to ty nebudeš. No to mi došlo. OK, let's go. Let's go. Už sa hra. Dáme si 5 sekúnd. Ináč, Bobo, ty sa v tomto vyzná. Hra... Poďte ma idiot. Hráme? Raz, dva, tri, štyri, päť. Hra idiota. Neviem. No, ale čo som teda chcel povedať? A prečo si vyskočil z lietadla? No, omielal som sa stačiť Gčko, stačil som F. No počkajme na teba, až ty skloníš lietadlo, my tam budeme... Hej, ale tvoje rakety! Aj on spadol? Nie, tvoje rakety. Vyskočil som, lebo lietadlo ozlondilo sa, keby som nevyskočil. Čo, well, that was easy. Ale on ne, čo som chcel vám povedať, čo som chcel povedať, nie. Že Bobo, ako sa na klávesnici menia zbrane? Tabom. Na klávesnici, alebo, alebo scrollom. No ja viem, ale na klávesnici, lebo mi je nepraktické ísť z numóku na scroll. S tabom ešte. Debil. Prečo ješ späť tam? Uvažujem nad iným lietadlom. Akým zase? Neviem. On to... Ostatne aj som hrozne rád za tento oný, za toho Blazera. Vám sa nepáči? Bobo, a tvoj oný má explosív? Čo? Kam, či Bobo, či tvoj má explosív? Hej. Aha, okej. Okay. Chani? Podľa vás je dobrý Blazer? Zer ako auto? Čo? Čo je dobré ako auto? Blazer. Blazer? No to, čo som teraz ja kúpil. Ako auto nie, ako lietadlo, hej. Ale nie, však... Čo je Blazer? Však to, čo som ja kúpil. Aj Blazer, ja som počul Blazer. Blazer. Blazer nie je zle, je to celkom rýchle. To je čo? To je tá bugina, čo mám ja. Jebe rýchle ako... To je baráž. To je baráž, ty. No proste, ale podľa mňa je to celkom fajn, je to rýchle ako obyčajné auto. No v prípade hej, ale vieš, no musíš si naučiť názvy, keď hovoríš, že... Sorry, ale je to... No proste, toto auto je... To, no tá bugina je dobrá, podľa vás. Hej, jasné. Fajtil ale... sa? Neoplatí sa to, ak nemáš nejakého Freunda. Fajtime sa? Za 3, 2, 1. Zase iba my dva, ja myšlo nič. Ja? Prečo nič? Takže tentokrát nespochaj sa po vraždu. Bolo by to fajne celkom. Sorry, že si ich vystrelil. Škoda. Ja som nemal zabnutý lokon! Počúvaj ty, Domhead, však po tebe vidím, jak po mne je to dve z mojich rakiet a ty tam sa... Čo to robíš? Krútim. A to si to o čo pokúšal, kurník šopa? On bol taký bug, že keď si urobil toto, no tak rakety prestali vidieť, kde letíš a odbočili same od seba. To už dávno pečli. A čo ja viem, ako to mám vidieť? Keď letíš na mieste? No nie, keď sa tak točil, však to už dávno pečli. Nie, keď sa točíš na mieste v kruhu? Nie, takto. Aha. Tak on, proste ja po ňom vystrelím rakety a on to tam robí. Uiii. Ja preste voľby nabijem. Hej, pozri sa. Tu na nie je auto. Ja som tiež zomrel.
Pozri, tu je auto, ktoré si ani netrafil. Všade okolo ešte rakety, len to auto nie. Idem pre teba, počkaj. Hej, nabereme všetkých. Nabereme aj teba, aj Mišika. OK, poď. Nie, ja už som mám to spavnuté. Ďakujem. Mission impossible. Ne, choďte do prdele. OK. Idem preč. Kde máš tak iPhones? No volám ti ho práve. Jaj. Ja som tým havaroval. Do elektrickej onej. Keď sa ma snažil zbombardovať, ale ani jednu raketu netrafil. Jak ja vtedy? Ale nie. To bol bazardu. On urobil kamikaze, všetky rakety vystrelil, ale ani jedna, ani to auto, ktoré som si chcel zobrať, nič. Všetky išli do kruhu okolo mňa, ale ani jedna ma netrafila. Odkedy hráme? Odpočítajte niekto. Odkedy príde Bobo? Keď nastúpiš Bobo do lietadla, hráme? Hej. OK. Odkedy zlietnem? Povedz, kedy budeš vo vzduchu. Hej. Odpočítaj do troch. Ok, mám vymyslenú taktiku. OK, už lietadla. Dominik! Vieš, že mi sa ti darí. Nenastavil si omylom tie ponery na niečo, na pasažiera. Nie, on do mňa proste vystrelil, idiot. A ja som to nepočul. Ja som po tebe nevystrelil. Ahoj. Čakáme na Miša. Vystrelil si po mne, ty. Nevystrelil, to boli C4. On po tebe hľadal C4, Mišo. To som si všimol. A počul teda. Mišo, urobme to takto. Prebolaj si. To víti, ale teraz vole som zaspalnul v horách. Čo, choď dole na základňu. Pomôže... To sa ti povie ľahšie než vykoná, keď ťa... Ja viem, ale on ti hovorím, čo máš robiť. Takže choď dole na základňu. Ja si beriem opresor na toto. Také to nebudem podporovať. No to si nebereš. Berem. No nebereš. No berem, keď ma Dominik môže... Keď Dominik môže toto urobiť, tak ja si môžem zobrať opresor. Tak lenže to je potom nefér, ktorý je OP. Aj strike si OP. Aj laser je OP. Aj rúžo. Mišo, ale... Hej, ale keď... My sme na tom prakticky rovnako, Mišo. Jediné, čo ja mám... Áno, ale keď je Dominik idiot, tak si je to nevyrovná. Vidíš, Dominik, čo si spôsobil? Kreten debilný. Čiže je kreten, to ti až tak razumie. Ale ja sa nemám ako tam dostať. Čakuj okolo. Zaparkujem ti tam so stíhačkou. No Mišo, dohodneme sa. Oprav si ten oný a pôjdeme. Už máme MMA zavolané, ale... Vole. By ma to aspoň spalilo vo vnútri, alebo niekde na pláži. Proste niekde, kde dokážem normálne si to zobrať. Ale nie, ono ma to spavne nahore, pretože ten debil ma odpáli tam. A ty si tam letel. Tak kam som mal letieť, povedz mi. Inom ako nahori. To by mi pomohol, keby som letel nad dvorom. Ja tam letím. Lenže nikto nebol taký galinteritný tam dať svoje štvorky. Je skôr nikto nebol taký... A ty si to vážne nevšimol? Vieš, ja som bežal. Ja som ich počul. Je to štvorky, ale nevedel som, že ich tam fakt to zdalo, že... Ja som myslel, že to mi to len zdalo. Sorry, nechcem paliť. Ani ja. A ty ze štvorky nemáš žiadnu šancu, ak nevidíš, že ti to človek na to háče, tak nemáš žiadnu šancu zistiť, že tam tá C4 je. Ona Bobo ma tak chcela, ja som si to na poslednú chvíľu stihol všimnúť. Čo? Ešte raz čo? Bobo ma chcel tiež odpaliť, ja som si mu na poslednú chvíľu až všimol.
si ho, dám do mne povlnky, no. Díky za blutka. Mišo? Áno. Za jako dlho? Už som pri ňom. Môžem ti tam dať cez štvorky? Na to hodil cez štvorky. To teraz nemal šancu hodiť. Ale hej. Chalani, kamikaze, padajú sa stíhačka. Ak to nejde na mňa, tak to je... Ale normálne ona mi pada stíhačka. Ale ja som na zemi. Ja letím. A mne sa nejakým spôsobom podajú a pristať, ale nemám... Praškovacie lietadlo vo vzduchu. Kedy hráme? Odkedy? Poslám. Ja? No, obaja máme čakať. Čakám na plus. Povedz, odkedy hráme. Odkedy Bobo povie, odkedy zlietne lepšie. Ale neviem, kedy... Už... Nechcem sa loponovať. Ani ja. Povedz... Že ak sa na niekoho loponuje... To bude. Počkaj, háňa mám zabitý homing. Môžeme? Hráme, teda? Nie! Dominik! Ja som vypol v okolí! Jak som mu zdrhol, ty kokos! Ale však Bobo išiel po mne. Tak čo som mal robiť? To čo minule? Ja som si prepínal muziku. Vypni si ju. Ako teraz, keď mám ja väčšie problémy? Prečo som vlastne vyjadzoval tie... Dobre, Bobože. Páči sa ti takýto prístup? Ja už som prstý. Ja už som kapul. Ja viem. Ale ťa chcem ešte dokončiť. To je nepríklad. Bobo, nech sa to ani nenapadne. Kde si? Ja? Aha. Ja nie som. Máš pravdu. Ono to má... Laser má explosív. To ťa teraz došlo. Však aj oného Boba som tým dal. Počkej. Keď nad tým tak rozmýšľam, tak on... Tak on má vlastne výhodu, keď sa tým zamyslíš. Hej, lebo ono je to rýchlejšie. Lenže to nevydrží toľko raket zase, ono to je jedna raketa, je to mŕtve. Je mu horí motor. Ja idem. Je mu to plne raket. Ale mne z nejakého, neviem akého dôvodu, nefunguje. Počkaj, to... Z nejakého zastratého dôvodu. Vôbec nejde ten lokon. Bobo, tak ideme my dvaja? Hej. To čo ma zalietalo? Počkajte už iba 40 sekúnd. Počkáme, či ide zatiaľ. No tak počakajme. Radšej počkajte, alebo... Alebo zase skape na začiatku. Dá sa. Čus.
teraz asi najdivnejšie je toto. Nie, no možno je najdivnejšie, ale najlepšie. Okota? Či Pajro? Čo to je? Starwing. Starwing? To bude zábava. To je dobré lietadlo. Ja hovorím, že je zlé. Ty máš asi fakt najlepšie lietadlo, tak asi. No vážne? Má, ale... Ja mám výhodu v tom, ja mám najväčší arzenál. Čus? Čo, to jak najväčší? Ja nemám... Mišo, ale nevyhováraj sa. Ja akože lietadiel, ja že na tom Starwingu máš najvyšší. Toto, ja nemám arzenál a vyhral som jedno kolo, takže... Týmto sa ľahko dostanem za ňo, to je výhoda. Za mňa? Aj ten teplo, aj za oného. Za mňa. Ako sa to volá, idem si to kúpiť. Po rostom by som toto neurobil. Hej chalani, rýchlo kúkam. Kámo, ak mi pôjde ten lokon, ja normálne... Chalani, rýchlo kúkam si shop, ako sa to volá. Ešte kde? Ja si kúkam shop, ako sa to volá. A už vás vidím, už vás mám. LF sa to volá dačo? Nemám náhodou, ja teba. Už môžeme hrať? Áno. Volá sa to LF dačo? Starwing. Tak myslíš to, čo myslím. Kto vyhráva, chlapci? Ty si skapal už? Nie. Len jas... A kde si? Čau, Bubo, jak sa máš? Dobre. To som to Dominiku ide povedať, ale... Ty Kriste! Kámo, ja som taký lake! To není možné! To koľko toho ešte vydržíš? Po tejto bitke budem musieť zjesť, potom ideme... Tak ale ono to je... Tak ale toto je nefér. Prečo? On dokáže tým namieriť aspoň. Ja? On dokáže... Dobre. Idem laser. Pôjdem hneď. Hej, počúvaj. Laser, prosím. Po tomto boji musím musieť zjesť a potom pôjdem hneď. To čo je? Ty si bol na mieste. Nebol. Ja? On? Oni? Bobo. To čo je za pomalú, rýchlo a pomalú stíhačku? Čiže lebo ono to ide normálne pomaly, ale má to... To je práve prečo je táto stíhačka OP. Ako sa to volá LF dačo? LF 22 starý. A čo to dokáže? No ono to má rocket, ono to je normálne pomalé. Ale má tu brutálny rocket. Idem si niečo zavolať, ak sa pýtate. Toto bude ale dlhý stream. Koľko stream máme? Neviem, ale dosť dlho to je. Takže po tomto boji pôjdem ísť, jo? OK. Zatiaľ bojujte bez mňa a potom. Ešte úplne najviac milujem. Mišo, ty si niečo hovoril ohľadne toho lasera a mňa. Ja som ťa zabil. To čo je? Posratý. Fízlý.
Koľko to stojí? Čo koľko stojí? Ten laser. Ty si vyskočil? Avaroval som. OK, vyhral si, idem viesť. Čau. OK. Mišo, čo si hovoril ohľadne tohoto? Čoho? Niečo si hovoril, keď som ťa onedým, no proste som ťa porazil. Nevieš. Dáš mi jesť? Hej! Hej, Bestra je hydra, ako keby? Čo? Bestra je hydra? Bestra? Mhm. Uh-huh. Kde to je? V normálnych lietadlách. Ty, toho Atlas. Elitas? Jak sa to volá? Bestra. Nie, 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 nie. A kde je hydra? Hydra je na ono. Forstopu za 3 milióny. Je tu laser a Hydra je lacnejšia? Dole, dole. Hmm. Skoro úplne dole. Vidím. Už si našiel? Mhm. Veľmi, ale Hydra by tu bola tiež celkom fajná. Vieš, je najlepšie, ale tým práve v lietadle ja si to kúkam. Ale nemôžem, nevadí. Nie, to som nechcel. No skôr. Dokáže sa urobiť toto? Hm, škoda. Aj, to ide. Čo? No to nie je tebe, to tu na poličnom typkovi. A fyzli vypadne ťa do mňa. Kurňa, vypadnite. Čo som vám hovoril? Je to zlé. Ešte si dáme utekanie tu nám hviezdička. Nevidel by si sa... Kúknu... Nevidel by si sa kúknuť, koľko ide stream? Nevedel, to by som chcel, takže nevedel. Tak potom nič. Áno, je dobré, ja budem dojít. To je... Jak tam hore kašle? Štyridsať minút, plus minus. Iba 40? Aha. Tak to nie je tak dlhé, som myslel, že to bude hoďku dve. Ale akže slušne toto laguje. Váže to laguje? No. Tak to si znižím kvalitu. Asi viem prečo to laguje, lebo je otec doma.
ono robí asi niečo na Wi-Fi. A čo sme si hovorili o helikoptérach? Čo? Nič, čo hovorím týmto tu prítomných. Môžeme helikoptéry. A nie, poľišom vám, čo som hovoril o helikoptérach. Komu čo hovoríš? Poľišom. Ty poľišom, aha. No už konečne skôr. Ja som nerozumiel. Vyskúšame, ako je horská motorka, teda ona štvorkolka. Ale... Tu si! Kde si, prosím? Kde je tam po kopcoch? A som tam so štvorkolkou. Našli tie štvorkolka? Jediné vozidlo, ktoré som našiel. Dobre sa s ňou zasekáva. Musím zabiť ma, ja to tu zvládam. Prosím. Už som ťa dvakrát, to ti nie. Vieš, ako sa s ním dobre jazdí bez gum? Myslím v realite. Vieš, ako sa s ním dobre jazdí bez gum? Hej, poznám to. Ešte dole kopcov, wow, super, paráda. A dole kopcom to je v pohode ešte. Ešte som sa s ním zasekol v hore. Tak toto som asi myslel, čo? OK, znišujem kvalitu. Settings. Display. Grafik. Windows. Auto. Off. Ale nie. Grafik. Who is this? Macho, hello. Môžem sa vám tu k vám prípadne, keď idem na GTA? No, je tu na tom niekoľké, že streamuje. Tak Dominik, môžem? Ukáč sa. Ja teraz hľadám tu, kde je tá grafika? Kde streamuješ, Dominik? Na YouTube. YouTube. Kde je tá grafika? V graphics. A settings? Graphics? Tam je. Není. Není tu prse. Je tam. No tak ja ho tu nemám. Máš ho tam. Settings, graphics. Settings, graphics. Tak vyššie. Resolution. Ideš pozerať, či čo? Ja nie, očakujem. Dobre, kvalitka. Nemôžem pozerať. Teda ja nemôžem streamovať GTAčko, bo už nie. Prečo? Máš zlý internet, alebo... Nie. PC. No, celkom fajn. Ja teraz radšej zasadím na mieste, aby ma one... Lebo idem skúšiť one, ako ide stream. Čo, čo, Mačo? Ja som ktorý
Prečo nejde? Prečo? Však môžeš tu byť. Čo? Už si s nami niečo som, ešte by sme streamovali Volko, či čo to bolo. Fortnite ešte, ne. Kom späť. Hello. No, konečne. Sorry, trvalo to dlho, viem. Pohoda, kvídek. Ja, volák bol super. Koľko ste stihli strieľať sa? No. My sa nestrieľali, sme povedali, že si počkáme. A, Mišo povedal, že si... Vy ste strieľali, práve som... Čo? Ale dobre, ďakujem. Ešte raz, čo si hovoril? Že mi by to nevedelo, ak by ste sa strieľali. Tak nehovoril som, nemyslel som, že by to toto, nevedelo, on je, no, to bol taký dôvod, že sme sa nestrieľali, lebo ja som sa vracal zo stiažku, ja som si kúkal obchod. A keď som to zrušil, som chcel dať G-čko ako nastihnuté od pozbosku, lenže vedľa toho je F-ko. A tým pádom som stlačil F-ko, vypadol som. Spadol som a jediná auto, čo bol okolo, bola štvorkolka. Takže som išiel cez horu štvorkolkou a neviem, ako sa mi podarilo dosať na 4 hviezdičky. Ešte ti chcem ukázať, ako vyzerá tá štvorkolka. Tak ideme tu strieľať? Počkaj, idem tam. Čak hovorím, že som mal... Preto ideme helikoptéra. Čo? Lebo idem sa helikoptéra. Dara? Vy? Nie, on... Nie, ja idem. Však... Ja? Hej, že to je celkom nevýhoda, ale... Hej. No, je to zároveň výhoda, zároveň nevýhoda. Máš hydru? Víš, že máš hydru? Ja? Nie. Keby som mal, berem. Počkáme na oného, jo? Prečo mi nejde ten lopon? Ja som videl iba, ako si spadol. Počkaj. Ja som Bobo, kde si? Ja som havaroval vás. Znáte... Nie. Hej, to... No tak to vyskúšaj na tomto. Hej, vyskúšaj na tomto. Ja... Aha! Player targeting priority. Čo? Ja, že prečo mi to nelokonuje a potom zistím, že to je player targeting priority. Ja mám every bomb. Ty máš aké? No ja som doteraz mal Strangers. Jaj. A kde si to o čom sa rozprávate? To by si ty nepochopil. Neviem, ak chcem to pochopiť. No, menu máš také, že na koho môžeš strieľať. Aha, viem. On tam mal Strangers, čiže my sme tým, že sme jeho friends. Tak my sme není Strangers. Ja mám everyone, čiže všetky. Pozriem sa aj ja, počkaj. Tak v tebe, keď to išlo targetovať, tak logicky máš Strangers. Tá, máš everyone. Ideme? Ja idem asi znokotu. To si chcem. Počkaj, ešte sa tu zbavím jednej nemilé vecičky. Ale to bude za chvíľu vybavené. Stačí jedna vecička na ňu. No to by už malo vybaviť, či? Čože? To čudo sa drží. To si ty? Aha, to si ty, sorry. Počkaj. Jo. Nesraj. Do not strieľať, or I will try. Tak ideme? Ok, môžeme. I am not strieľačing you. Dobre. Môžeme? What the heck was that? What the excuse? What the f- To čo what je? On to je nejaké OP. Ako sa ti páči môj sevič, pane? Pán Nokota? Nepáči sa mi. Vladimír Nokota. Ja som vrať. Prečo si išiel do pasív modu? Ich by nešiel do pasív modu. Nikto nešiel do pasív modu. Hehehe.
dobre, keke. OK. Dobre, keke je po tebe? Není po ňom. Už je. Aha, už je. Dobre, ty. Ja som, počkaj, prečo som Vladimír Nokota? Lebo Nokota zní také rusky. Jari? Ale to ideš pravda. Nie, Nokota. Ja som pojačil. Vladimír Nokota. To sa ti ako podarilo? Ty si žebrak, ty si poráč. I have an idea. Víš o tým? Nie. Ne, my nie sme noobovia, že? Kurník šopa, možno i laser is... Maybe laser... Ty máš zakázané laser. Prečo? Nie, ja som... Kani. Tak ti treba. Ideme? Poď tým víš, že má ovnú akulu. Keď to nejde po dobrom, tak to pôjde po zlom. Čo to je? Prosím ťa, čo to je? Jak sa zapínal stealth mod? Ha! Ale Bobo, fakt povedz, jak sa ho zapínal? Čo? Čo? Hej. Ako? Duša. Jajha! No to ti teda trvalo. Počkaj, oni neviditeľní. Aha. Problém je, má iba machine gun. No tak to bude. A ty na to nemáš? Nie, to už by som to nedomyslel. No tak užívaj si. Kalani? Ale ja to zvládnem. Koľko ste hrávali s lietadlami a s takýmito vecami? Iba o lietaš... I'm ready. I see you. And I don't see you. That's good. Ste ready? Môžem? Mhm. Vladimír Nokota, ako sa máte? Dorothy, prečo všetky na mňa? Ja neviem, kde je ten druhý. Ja idem po tebe. Ja sa vám len pýtal. Môj kúsky kolega. Ja som soudruh s Pandibou. Okay. A už som ho zahliadol. Som soudruh s Pandibou. Aj Mark. GG, kamo. GG, kamo. Ja som odstrelil krídlo, tak nech si to užíva, ne? Tak už sa ti sme tu my, nie ty. Ty sa ležieš? Ja sa bojím. Ja že ťa zostrelil. Ja že ťa Vladimír... Ja nemám ani flagy. To je prvý. Dobre, toto bolo veľmi nedomyslená taktika. Dobrá, ale nedomyslená. Hej. Počkaj. Mne vlastne nedošlo, že ja už mám šancu, keď mám toho Rouga. Víš, ideme ja Nokota, ty Rouge, alebo obidva pôjdeme Rougy, versus jeho laser. Prekeke, to je moja aliancia. Ty Rouga máš viacej do neho, že? Aj ty? No, hej, už mám na max. No nemám, sa mi zdá, alebo niečo. Viem, že niečo nemám. Ale neviem, mali by ste ja a ty proti... Ja by som bol v Nokote, ty by si bol v a ty by si bol proti Lejdu. Fuck. Vy stále proti sebe bojujete? Hej. No, mňa by sa zaujímalo, lebo som trošku nasledol, že koľko to ešte vydrží. To je nemožné. Čo? A hlavne, že on má...
Ne. Toto sú manévre, ty kokos. Ja si otvorím slipu, idem sa na to pozerať. Už ty bubové manévre ma zabíhajú. Keď ja sa idem pripraviť, ja si nech nepím. Už sa vzdaj. Tak to je blbé. Čo? Dilema? Keď máš ovdera tak, tak on je vybavený vlastne. Ja som ti dal na minútu ovdera, ešte mám pochyť. Ináč je zakázané používať Ghost Organization. A off the radar ne? Off the radar môžeš, off to iba na minútu. Ghost Organization je na 3. On ma vždycky tesne minie s tým kanónom. Ja si tu počkám. A mne ja prídem na runway zatiaľ. Hej, ty si taký. Ty ma vždycky ochruštík len minieš. Fakt, tebe chýba len málo vždycky, ale vždycky ma... Ale mňa by zaujímalo hlavne, koľko vydržíš. Takže to bolo blízko. Koľko ešte budeš držať? To je blbé, ja ťa ani nevidím. Mňa by zaujímalo, koľko... Odprímavený na runway. No, tak ešte si... Pojďa, sme aliansky odteraz, Mišo, čo ty na to? Ja počkaj vlastne, ja už môžem aj s sebou... Mišo, aj propos aliansky, musíme si vymyslieť nejakú názov našej sovietskej aliancie. Severoatlantická sovietská aliancia. Koľko ešte budeš držať? Neviem. Help, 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 help. A koľko budeš držať ty, to je otázka. Ne, ja som strel na teba, Píšo, sorry. Vy ste tu dva, ja? Netrafím. Aha, dobre, tak nič. Ty ne. A teraz ktorý je ktorý? Ježiši! Píšo, táto aliancia ako si nefunguje. Práve. Čo, mali by ste byť v rovnakej... organizácii? Áno. To je dobrý nápad. Počkaj, hajer... Hire associates, auditor, red, player, Misko, SK. Going in for a landing. Ok, tak nič. Misko, si moje aliancie od teraz. Begam. A každých 15 minút dostaneš 5000 za to, že si moje aliancie. Čak práve, to je tá dobrá vec. Čo je associate vehicles? Čo tu je také zaujímavé? Je tam basár, to ne? Víš, a ty si daj rogue, ja budem mať nosotu a budeme strieľať. Počkaj, ale nechaj mi zobrať si... Tak krásne. Ja tu mám problémy s inými. A teraz je pre mňa hmla, to je dobré. Čo? Ja hmla. Takže rúžov a čipy jedou. Teraz neviem, či som si requestol akú alebo rogue. Dobre, bol to rok, no tak ani ja. Ale jak sa vám nedali? Nechcem vám nič hovoriť, ale... Ale je ale. Keby som mal len dvoj zidovať, tak si mŕtvy. No, a... nie ty, takže... No, Dominik. Ja ho nevidím v tej hmle. Práve preto je tá hmla dobrá. Ešte off the radar? Ale ty jeho vidíš, Boba? Ja ho vidím. Tu je nič. To čiž má? Ja? Nie, oni. Ne! Ja som havaroval do vody, lebo som ju nevidel. Jak retardovanie si vieš. Ding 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 ding.
získaj lietadlo. Ja už mám prichysané. Je Gold Organization, máš 2 minúty. Ideme scan základne, či tu nikto není. Jaký scan? Idem si zvyšovať lung capacity. Ty si vidre. Teda ty si bo... Čiže, dobre, ja musím preplávať k tomu. Čiže vy need to get ready. Útočné pozície, útočné pipky. Útočné hovna. Pokúšam sa o to len. Ale ja vás ani na radare nevidím, kde ste. Dajte si aspoň radar, keď idete dvaja proti mne. Čiže budeme na radare, len teraz nie sme, lebo nemáme pozitóna. Čiže aj tak si naše nevidíme. Naše vyvolené. To nie, to je políš. Zvyšujem lung capacity aj počas tohto. Môžeme? Haló, môžeme? Nie. A kto to je? Aspoň povedzte mi. Kto to je? Povedzte mi, kto to je. Ktorý? Ten, za ktorým ide. Neviem, za ktorým ideš. Ten dotyčí. Ide sa mnou, možno ideš sa mnou. Ale to bude priateľ. Ja už tam, ale... Môžeš poď. Práve som vošiel do rouga. Lebo to je tá logika. Ja som na jednej... Vieš, aký je ten most? No. Tak ja som na jednej strane na pláži. A ono mi to spavne to lietadlo na druhej strane na pláži. No, GTA loži. Bolo ty máš off the radar? No, vypínam. Už tam mi došiel. Vidím Miša. Hráme? Nie, nevidíš. Hráme za... 3... Evasive maneuvers. Hej! Až teraz. Bobo! Ja po ňom strieľam rakety. That's good. That's it. Ja som ti pomohol, teraz pomôž ty mne. Robi na tom, strieľam. Okamžite. Distraction. Distraction alert. Keď vyskočím, necháte ma? Nie. Okay. Nie. Je úplne jedno, či vyskočíš alebo nie. Horí jej motor, brek. Viem. Bishop. Preparing carpet bombing. Bishop, everyone needs to die. Preparing for carpet bombing. Bishop, everyone needs to die. Že? To je naše moto, everyone needs to die. Mišo, a teraz sa proti tebe spiknem. Nie. Alebo ako chcete, no chcete. Mišo, mám sa proti tebe spiknúť? Dolíti, on sa vás nezabil. Bum. Ja vidím iba tie vaše tu nálety. Boy, me Kyokirien, Trevor does not permit you to fire explosive inside Fort Zancudo. Continue to fire explosive will result in a wanted left. Čišo, my sme Nemci, kapeš, robíme Blitzkrieg na Fort Zancudo. Hej. My sme v našich Messerschmittoch. Že, Mišo? Mišo, ty Messerschmitt. Hej, a aká organizácia robí off the radar? Mišo,
čo ty, prečo ty im nestrčíš? Čo, idem ťa zachrániť. Ja som profík, vieš, v kolko? Teda Dominik, mňa... Ja už som sa naučil s týmto lietať. Toto... Ježiš, ja mám zapnuté bomby a že... Si si tým istý? Mišo, bomby ťa. No tak, akože keď sa narveš u mne najviac ako to ide, tak to už, ne, tak to už nezvládne. To je nemožné. Mama, už to je? Mama! Kde ho točil? Niečo. Kde ho točil, tak nám byste zrát. What the fuck? Ja ťa aj tak nevidím. A, okej, potom. Kde si? Neuvidíš. Kde si? Ty si niekde hore, že? No. Ale kde? Aha! Dobre, ty. Počkajte ešte. On sa sám zabil. GG, bro. Mišo, vieš čo som... Mišo? Ja som sa zasekol do stromu. Vieš, ako to lietadlo iba od teho dosenieš? Už sa zničilo, čiže... ...ti ho budem bolo zvukať. Až ráči tu... ...váza, čiže to by... ...výjú... Ono to je na 3 minúty tohto radar? Nie, Ghost Organization iné. Počkaj si na nejaké auto? Čo? Niečo hovorím, pokudne. Ja už mám lietadlo. Ha. Mišo? Môžeš prosím ťa zapnúť Drive Autorities? Ideme. Nemôžem zap... Nie, nemôžem. OK, tak to budeme musieť urobiť tou ťažšou cestou. Mišo. No? Mišo, zober si rýchlo svoj Messerschmitt. Čo si mám zobrať? Rýchlo si zober svoj Messerschmitt. Ideme si blitzkriegovať Don Max. Počkaj. No Mišo, poďme, ideme. Idem. Mišo, je tu alternatíva. Nie, to je Mačko. Mišo, prečo to je Mačko? Jej, slavec, ďaveč. Ale nie, je tu aj alternatíva. A je tu aj a ty. Mišo, je tu ma stiačku. Prezvedu? No, zároveň prezvedu sa prvom myslím, že máme väčšiu šancu takto. Ok, ma chcel ja dobrať? Ne. Ja mám... Prebúvaš moc OP. Ja ostanem z mesu. Jedna stíjačka stačí. Jeden bude strieľať, druhý bude... robiť, tak druhý bude... bude aj stíjačka je vrtulom, ale je to...
Jeden bude odlákavať pozornosť, druhý bude strieľať. Bereš? Hej. Vyšiel si isté so Sleeperou Engine. Ja potrebujem tvoju pomoc, Mišo. Idem. Blitz kritis, we to shoot out of the sky. I am of the command of your assistance. Blitz kritis, but... Pull the blitz kritis. Can he, blitz kritis, pull the blitz kritis? Yes, he can. Čo, slepiem tomu na chvoste. Ty kokos! Jako sme ináč vytvoľko. No. Poďte, my sa nadčili a tom som si ešte raz uvedal. Čo sme? Jedme nadčili. OK, tak sme repulstili. How do you like this? Whiskey. Ja úplne spamujem tými raketami, za ním ide 5 rakiet. Musím uzať, toto je sranda. Hlavne keď ste dvaja, nejdete skúsiť každý proti každému. Ne, tak to je to najlepšie, nebyšiel. Hej, jenom vlaká posl... Lupičo je spokojený, pretože on predikvíci. Každý spíš, vyšla zúdu dostáva ode, vyplatu za to, že je tvoj, ale jenom... Hej. Ty kokos! Mňa skoro zabila vlastná raketa. Ja viem, ja som to videl. Predtý. On mňa skoro dal kamikaze, ale... To nebolo také kamikaze ako normálne kamikaze, že do mňa proste narámuje to. On išiel tesne vedľa mňa. S tým, že dúfa, že ma trafí moja vlastná raketa. Mišo, ja havarujem. Mišo, nehavaroval to. Ale som niekde veľký teraz, na rozdiel od vás. A ti budete svoje blery. Dobrem. Sorry, Mišo, sorry, že som nestihol prísť. Pohode. Mišo, musíš sa pripojiť zase. Až budeš môcť. Čo, chce to nejakú lepšiu taktiku, lebo to... Ja mám. Chce to lepšiu taktiku, lebo blitzkrikovať a tieto plotne je moc... Michal, mám otázku, to moje kamikaze vyšlo? Čo? To moje kamikaze vyšlo, alebo ťa aspoň trafilo? Čo? To moje kamikaze, či vyšlo, alebo ťa aspoň trafilo? Ja ti nerozumiem. Či to moje kamikaze vyšlo, alebo ti aspoň trafila tá raketa? Netrafil si ma to. A vybuchla ťa aspoň? Pri tebe? Ešek, vybuchla pri mne, ale netrafila. Ale bralo ti to? Nie, vôbec, prosím, netrafilo ma to vôbec. Vybuchla tesne nado mnou. Tyko, či to bolo blízko? No a mne tesne nad... Vyšiel, rýchlo. I'm gonna die. I'm going in. Heidi? Potrebujem... Ty! Kokos! Potom ja dám kamikaze skoro. A možno ja doňho neviem, proste niekto z nás tam dojdu z nás kamikaze. Potrebujeme, Mišo, podporujem dušnú potrebu. M, chalani.
Ja som sa bugol a letím stále hore a neviem to vypnúť. Akurát ťa interceptujem. Vidím, jak ti horí motor. Kde je? Si istý? Tu je. Si istý, že som to ja? Sledoval som jeho stíhačku. Horela úplne, celá horela. On nie je v tej stíhačke! Ja viem, ale sledoval som ju. Blitzkrieg! Kde si myšla? Tuto niekde je, neviem kde. Bomby! Cockpit bombing, okamžite. Ja nemám bomby na tomto. AI? Fucking hell! Kde si myšla? Kde sú bomby, keď ich potrebuješ? To bomb zrušil. Tu je. Zrušil to upadák. No skvelé. Víš, zrušil som upadák. Ty kokos! To čo bolo? My sme králi takýchto momentov. Mišo, hlavne ja a ty dokopy. To je úplne skvelé. Mišo, zničiť. Rumi. Okej, okay, toto by sme mali. Mišo, I think that's done the trick. I think our work is done for now. You're through to your garage. You need me to bring you a ride? Za kdo bol? A ty? Niekto ma prehodil. Okay, I got a ty, čo si robíš? A ty, prečo si tu vlastne? Aby som mohol púšťať rytm a ja ho počúvam a robím si pri tom projekte. A nemôžeš to robiť niekde inde? Zapýtam. Asi nie. A zároveň neexistuje... Toto ma baví viac, lebo to niekto aj počúva. A ak ti vadí to, že rytma jedna máme tu. A tak existuje také, že rytm 2. Dám ho niekam do rytí. Dal som ho do Fortniteu. Tuto to aspoň niekto počúva. No, kto to počúva tunak? Tu je to kringiem rádi. Tak ho odhodím. Dobre, už tým prestaň. Vám tu vadí. Chalani, viete, čo by ma oné zaujímalo? Že vy ma neprenásledujete. Mišo, čo ideme robiť teraz? Však na mňa poďte. Ksavím sa, že ma... Ja mám, ja riešim jeden problém. Ty riešiš vlastný problém, tak ja ho idem skúsiť z kamikaze. Riešim chalani? Životné problémy, tak alebo pustite problémy. Tak pustite vy nejaký song. Chalani, nevedeli by ste mi na základni odpaliť oné auto? No tak okej, okay, tak nič. Sorry, že som sa pýtal. Si mŕtvi. No je lita to skapalo. Takže vraj nie. Majne... Ďalej, čo mne skapalo. Majne... Kokos, ja som to tak vychytal, že zrovna mi to vytentilo sa nad vodou. Ne, zlá zbraň. Ne. Homing launcher to bol k domu. Mišo, ideme teraz kombiet so zbraniami. Ok. Zase sme tým proti nemu. A to čo je? Teamwork. Teamwork. Mišo, teamwork me... Teraz je tam. Mišo, mám povolanie použiť výbušné náboje? Nie, môžem aj ho aspoň trošku dobrý. Jaj, dobre. Aspoň, že Mišo, nebuďme zase také veľké.
Nebudeme na neho až tak zlý, no. It's over. It's over. Get over here, Ati. Či nie Ati, ale... ten. Aďo. Či... Lebo tebe idú policajti? Čo, jaký Aďo, čo? Ati. Hm. Ati, ja som omylom To si ťa niekedy popletol, to si nevšimaj. Ok. Kurá. Vyšiel, vieš čo ja budem používať? Ukážem ti. Vieš čo ja budem používať toto, pozri. Pozri, ak to... Teraz strieľam úplne najrýchlejšie z toho, čo spravím, jak sa... I'm on the clock. What you want? Some wheels? Jaké to, počuješ, jaké to pomalé? Mhm. Vieš čo ideme použiť? Toto ideme použiť, to je ultimate zbraň. Že Mišo? Toto je až moc OP podľa mňa táto zbraň. Aká hej, ale také to není fair, hej. Že to není fair, to môžete... A je to fér? Tak dobre, keď on môže používať vozidla, tak to je o 360 stupňov. A však my ideme si lietadlami, nie? Nie. Ale ja nechcem ísť zbraňami ja nehrám proti vám. Vy ste dvaja, jedine ak by to bolo každý proti každému. Nie, ideme takto. No ale zbraňami. Potom bez lietajúcich a teda bez aut, čo majú rakety. Nie, so všetkým proste, čo je na zemi. Mišo, my sme fér, že Mišo? Mišo, že sme veľmi fér? Mišo? Brekekekeke. Ale aby to bolo aspoň trošku fér, nemáš používať veci, ktoré buď môžu lietať, alebo lietajú, ale rátajú sa ako... vozidla, ktoré... Takže ako zemné vozidla, ako napríklad... Takže iba zemné vozidla, ktoré nelietajú. Ale ktoré nelietajú, alebo nemôžu ísť do vody. Takže veci, ktoré nelietajú... APCčko je výnimka, by the way. APCčko, okay. To je... Poďme, ktoré APCčko? Myčo, ja mám lepšie vozidlo. Ne, poďme. Ktoré APCčko? Hej, chlani, ktoré APCčko? Kanjovi? Aha, okej, ideme. Myčo, I will be the driver, you will be the... Áno, ja som to vedel. You will be the other dude. Ja som dobrý s tým. Ježiš, ale ja nechcem granátu. Nechceš byť granátomet, Mišo? Vende. Ja sa kotulám dole kopcom, takže... GG. Potom ti to ukážem. Počkaj, vy ste si zobrali tam? Ne. Vidíme veľa rybov. Mišo, že my ideme veľa rybou? Áno! Hej, ale... A vieš prečo ideme veľa rybou? Lebo deti tie kajanču. Nie, to není kanžali, to je veľa ryba. Lietajúca veľa ryba. No, levitujú pa. No tak nech je to čokoľvek, má to dva kanóny. Aj viac. Mišo, mám poď pre teba prosbu. Vystrel z kanónu toho, čo máš, čo ovládáš. OK? Dobre, už presne, dobre. Prečo sa pýtaš, prečo si to chcel? No som chcel niečo vyskúšať. Brekeke, ako ďaleko ide? Ja som na mieste, takže moc ďaleko nie. Vy si ho do radar? You need something, huh? One of your rides? Let me know. Vy ste obdo radar, že? Nie sme obdo radar. Píšo, vyzeráš ako môčka. V tom tanku. Ešte najlepšie, že tank proste teraz v tanku. Prečo si ho ťa vystúpil? Neviem. Lebo som retard? Shut up. What the fuck? Oh. You little piece of shit. OK, správny čas si kúpiť toto. I'll let you decide who they are.
This is the army of the USA! Open your doors! Mišo, FBI open up! Počkaj! FBI open up! No. Počkaj, pustím niečo. What you need, boss? Some wheels? Yeah. I can bring them round. Dve veci pustím. To je prvá. Vykričník play. It's coming at you. Ja teraz iba vykuknem, aby som videl, ako si blízko. Ojoj, nie, nie, vypadni. Pred ten ammunition, pred ammunition. Myš, odpalíme mu auto? Či ne? Ne, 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 nebudeme zlí. Že myš, už teraz je dosť dobrý. Budeme ešte lepší. Víju, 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 víju. Tak je pravda, mohli sme na neho zobrať horšie veci. Mišo, orbital kanón. Mišo, že... orbital kanón. No, to by som ja nemohol, ale... Ale ja... Neviem. Juuu, zastrelím na ammunition. Ammunition, tak po ňom. Všetci máte on, všetci máte oné na tomto, hangar. Tu. Hej. Všetci tam máme hangar, že Mišo? Ty tam máš hangar, že Mišo? Nesáhle som to v tom hodne zasekol tank. Ja si idem sem pred tank, no čo mám robiť ja proti vám? No. Ale náš tank je lepší. Viete, no. Super, že sa hľadaný policiou, ale aj tak nám zavolú. Ale ste pomalší. No to je pravda. Tak ale vieš, my ideme... Jedna otázka. My ideme v toto novom... Je toto full armored? Tento? Mhm. Hej. OK. Tento má full armor. Ideme si pomaly jak hovno, ale... Zväčším si minimapu pre istotu. Ja som tu. Už viem, čo vám urobím. Je to tank? Mišo, mám to zničiť? Už má tank, či čo? Aha! Well, that makes sense. Well, that makes no... Well, that makes absolutely no fucking sense. Ne, nestrieľa, Mišo, prestaj, prestaj strieľať. Prečo? Idem dať kukur z blinda. Tank, pozor! Idem tu ďalšie dva. Dori ti, čo sa deje? Ka, asi nevieš, čo sa práve deje, že nie? Lebo že ja bol Cops Turn Blind Eye. Prosím? Lebo Cops Turn Blind Eye je len na teba, ne? Hej, kamo, vidíš ma? Tak môj Brave Authority, no vidíme ťa. Ja ty si ale... Si si istý, že ma vidíš? On ide po obvode. Vonku. Ideme do obvodu tiež? Nie! To hlavne nie. Ne, tak asi nepôjdeme ešte do bodu. Ne, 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 choď, choď. OK. Áno, presne tam je. Kámo, my sa tam zmestíme. Jaj? A dieraj vonku? Kurde, čo ma tam dieraj vonku? Kde je tá diera?
Vytieraj to. Hej, chalani, počúvajte. Chalani, počúvajte. Chalani. Chalani. No čo chceš? Chceš mier? Ja? No. Prečo? Počkaj, ja mám nápad. Počkaj, ja mám nápad. Na... Kámo, toto je dobrý nápad. Čo dáš? Už vieš, čo mám za nápad. Dá na to med? No ale čo s ním? Jaj. Ja mám zora. Jaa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 a
Počkaj, je tam ten gun, trafím za ním. OK, tak veľ nie. Ešte si tam ten hovno tuc aj... Keby ste sa o tom nezačali baviť, no tak ja by som tam zostal. Čo? No. Dáme Cold Organization. Neviem prečo, ale myslím si, že máte problém. Čo si myslíš? Že máte problém. Idete za mňou? Čo mi? Jasné, no... To ti nemôžeme povedať. Ghost Organization sa neprezrádza. A Ghost Organization je Ghost Organization? Ghost Organization je Ghost Organization. A na to potrebuješ nejakú budovu alebo niečo? Čo? Na to, aby si mal... Pokiaľ 50 tisíc, tak ne. 50 tisíc? Mám 50 tisíc. OK, tak si môžeš aj ty dať. Čo? Ale musíš sa... Mám, Mišo, mám mu to povedať? Ale ja Mišo, ja... Ne. Ak mi to poviete... Ja Mišo, vo výhode. Ja Mišo, povedz. Ak mi to poviete, no tak... Môžeš sa zaregistrovať ako VIP a to... Organization. A kde to je? Ale musíš to stihnúť, kým prídeme k tebe. Na internete? V interaction menu. To je to, čo na M-ku otváraš. Ak nevieš. Tak to by si chápal. Daily hype, import hype players, spawn location. Chalani, kde? V interaction menu. Ako sa to volá? Bolo, prečo stojíš? Jaj. Chalani, toto ja vám nepoviem. Teda to nevyužijem, ak mi poviete presne kde. My nevieme, kde to je v tom interaction menu, ale vieme, že to niekde je. Víš, my to nevieme, pretože my už máme office a potom tam máš iba SecuroServe. Vidíš, nemáš tam možnosť SecuroServe. Mám kill yourself. Kill myself. Nie, SecuroServe. SecuroServe. Sekuro server mám. No, tak tam to bude. VIP, register VIP. An organization. Poď. Let's go. Let's go. Let's go, poď. Okay. A teraz si to tam... Bože, neser sa s vecami. Hej, a teraz, ako sa to tam dáva, že budem neviditeľný? Nepoužijem. Tam si daj to a... Aha, vy už si tu. No. No tak dobre vy. Som zvedavý, ako si poradíte s horami, s kopcami. Tak tam je práve na kopce. Mám si počuť opis... Bogdana. Ratatatatata. Mala si počuť opis tohto tanku od Bogdana. To by ti dávalo zmysel potom. OK, je to určené na kopce, ale... Aha, už to vidím. Nepotrebujem vysvetlenie.
Ty si to teraz ten tak nevidel? Videl som, aj som hral s ním misie, lenže som pochopil, keď som vás videl s dole kopcom s tým. Boh, ty si taký trash driver. Keď si videl, čo tento idiot urobil, tak by si sa zlapil. Ja som vás videl. Jak sa tam zasekol medzi tie stromy. Áno. Ja som vás to videl, že už viem... No, čo keby ste si vyvedili zvedadla? Okej. Viete o tom, že ja sa vás... Hej, ja sa aj na vás kúkam. Srať, srať. Áno, dobre. Ja som sa teleportol. Toto je také zabugované. Kriste, nie! Dobre, dobre, ale ja umožem. Bože! Kriste! Kali, čo ste si mysleli, že medzi... Máš zapnutý Passengers? Čo? Čo? No. Kašli, to idem ja. To je to lepšie auto, čo si použijeme? Half? Ne, to je moc pomalé, to je ešte pomalšie než tento tank. APC? To je rýchlejšie. Mišo, to je APC. Ale nie je dosť rýchle. Čo? Ale nie je dosť rýchle. APC? No. Počkaj, čo keby? Dáme Motorcycle Club, Return Vehicle to Storage. Mišo, vypadni, okamžite. Počkaj. Disbandem C. Sekuro Srot. Hire Associates. To je Mišička. Mišo, Mišička. Mišička. Kde ste? Mišička, prihlás sa do mojej organizácie. Počkaj, poviem ti, a čo zoberieme. Vy ste na ceste? Ja vás tam nevidím. To je sekúro... nie. Poviem ti, čo zoberieme. Ty máš úplne všetko, hej? Hej, mám všetko. To je super, Dom Hex nevie, o čom sa bavíme. Ja vás odtiaľ to vidím. Vy ma nevidíte, chalani? Vidíte ma? Nie. Okay. Ne to. Jaj, ten pak. Vôbec ťa nevidíme. A tie výbušne sa... To je raz od cute, tie výbušne sa môžu používať? Čo sa môžu používať? Výbušne gany. Áno. My že to použijeme, už sa tie to dvakrát pýtam. Už viem. Ty nepočuješ, že klika do klávesnice? To je znamenie múdrosti. Kašlem. Vy dokým si vyberete, ja budem aj na druhej strane mapy. Are you sure about that? I think yes. You think wrong. Hej, Mišo, ten váš tank možno bol nahori, a čo si myslíš, že na čo bolo toto vozidlo, čo mám ja teraz? Vysoký jalové. Mišičky sú žve, na Tatru sa blízka, breche. Že Mišo? A už to tu je. Alebo budem strieľať z gulometu? Nie. Aha, vy máte to isté čo ja. Nie, no, Gulomet má niekoľko vozidiel. A podobné čo, máte... Fire with fire. Hej, máte podobné ako ja, že? Je to niečo, čo má hore Gulomet, to si uhádol. Viem, čo to je. Asi viem veľmi dobre. Počúvaj, my sme nejaká teroristická organizácia, my... Hej, vy ste organizácia, čo naháňa Dom Haxa. Skvelé. Mišo, počúvaj, dáme na Dom Haxa bounty, aby to bolo ikonickejšie. OK. Chceš sa ti? No, však 10 000 je pre mňa málo, dáme. Daj. Mišo, Midas spell.
Aspoň mi dáš 9000. Môžem mu dať. Čo? Nechce to dať na neho bounty. Prečo? Neviem, asi alebo VIP. Tak nič. To prečo by si nemohol dať bounty, keď neviem, nechce to dať, ešte môžem raz skúsiť. Normálne USR dávaš bounty. Však dávam Lesterovi. Creepy Uncle Lester. Set bounty. Ne, no players available. Tak, víš, kašli na to. Kde je vôbec? To nie je v jeho garáži. Chalani, viete čo je na figu? Ja som teraz staknutý v tej onej, tej cutscéne, lebo onej tunak je, on hrá ako NPCčko. Víš, strieľaj! Tak. Mišo, dám. Presne. Ideme ďalej. Keep it going. Mišo, použiť oni bolo najlepší. Nechceme použiť ten... Mišo, ale nechceme použiť IP. Keď to sa zničí, tak hej. Mišo, baráž bude mať prezývko BA, OK? BA. Mhm. Kód BA. Všetko bude mať prezývku prvé písmeno z toho, čo má dve slova, prvé písmeno zo slova. Dobre, tak to je pís. Dobre, dajme šancu, nech si dá nejaké auto. Ono ešte, nevieš, keď mám plný inventár, dá sa nejak kúpiť viac miest do inventáru, alebo si to môžem niekam vyložiť. Hej. Dá, ale... Nestrieľaj, teraz sme mieru milovní. Dobre, ale... dáme ukiel. Ale to v research lomeno skill team musíš... Ešte furt týmuješ? Áno. Okej. Okay. Aha, dobrý. Dominik, toto je tvoje auto výberu? Nie. Kde to je? Bohužiaľ nie. Chani, mám problém. Mám problém. Zabil by som ťa rád. Vy ste sa sekli? To je ten problém. Nestrieľaj. Nestrieľaj na tie močky. No. Dobre, neprežil. To chcel som povedať, že to prežil. Breche, keď ideme po ňom? I guess no. Áno! Počkaj. Nie, nestrieľaj. Ty by nestrieľať. No. Beda. Víš ho, beda, nestrieľaj. No. Víš ho, nedostane. Mišo, okay. Mišo, kvôli tomuto večer nedostaneš sír. Čiže budeme mať posty bez síra? Mišo, ideme použiť IP? IP. IP? IP. OK. Minecraftu serveru IPčku použijeme. IP je play.pitkin.sk 5005. 5, 3, 0 je nejaké číslo od 1 po 6. 3000. Dajme tomu, že Mišo. Takže IP ideme použiť. IP. Let's just go out of this car. No. Ne? Mišo. A to buj, na to psi. Vyšiel by sa ten Bright. Mišo, niečo ti ukáže. To... Aha! Nestrieľaj. Ja som nevedel, že toto existuje. No, má to aj granátom, ja som si mal dozadu granátom. Tam máš IP? No, idem za IP, hej. OK. Som zvedavý, či vieš, čo znamená IP. Vieš, čo je IPC, Dominik? Mhm. Čo je IP? IP. IP je auto. No ľahké. Nie moc milé. Presne tak. Víže, ideme použiť projekt IP. OK. Počkaj, dáme, aby nevidel, čo na ňo ide, tak dáme gold to gun. Však ja mám, ja som mal auto radar, ale... OK. Som nikto baráže. V jednotke to je. Ja si vždycky myslím, že tento baráž mám v dvojke, ale ja mám v jednotke. Chalani, ja neviem, ako sa tam dáva oné, ten ghost, ja som to tam stále nenašiel medzi tým VIPčkom. Malo by to tam byť, to je to 12 000.
Je to, je to vo VIP abilities. Nie je to medzi Sekuro Sir VIP? Áno, medzi Sekuro Sir VIP. Čo? Nie ideme použiť dvojité VT? Či dvojité VT? Nie. IP. Ja tu mám iba... Chani, ja tu mám iba... Ja tu mám iba luxusy helikopter, drop bush... To je najobľúbenejšie auta. Drop armor... Čiže military auta, hej? No, ako military, tak. A to vaše má rakety, sa pýtam? Áno. OK, tak nejdem si zobrať kurmu. Á, nemá rakety. To som len žartoval, aby som ťa vystrašil. A má to silný gulomet? Insurgent je to? No, silný gulomet to... Má to mini, dokáže to sa seba pokladať mini a má... Je to, je to auto pre jedného? Teda pre dvoch? Aj keď myšľujem, uvažujem, či to neupgradenie. Čo na to, čo som si upgradeol? Ale viete, uvažujem, že nie, môžem aj ja použiť zbraň. A stihnete ma medzi tým chytiť? Hej. Myšľa, že stihneme. Jasné. Aj keď budem mať kurmu? Jasné. No problém. A nemá to rakety, takže... Seberám. No rocket. No tennis racket. Presne. Crazy Fox. The game. Crazy shit. The fuck. Vy máte toho ghosta? Ja iný? Prišiel, strieľaj! Ale nie, po policaj to... Čo? Čak už je tu, už je pred nami. Mne sa lagla hra, prepač. My čo ideme? Gedo! Čo my sme organizácia dedikovaná na Hanso. Na zabíjenie Dominika. On sa naučil, jak... On sa to naučil. Šikovný! Ona je šikovná dievčatko, predsa len, nie im to nepleka. Mišo, it's not a big mistake, like crapping pants. Mišo, stratili sme ho. Mišo, we lost him. How could this happen? Chcete vedieť, kde som? Nie. OK, schovávam sa v Atyho dome. Čo? Schovávam sa v Atyho dome, sorry, Aty. Pod mostom. Pod mostom niekde. To je taký, nazvime to mým, že Aty býva pod mostom. Ja si to robím Aty otra, lebo Aty je taký retard. Prostý, ktorý furt len všetkých otravuje. A najlepšie je, že teraz to počuje. Či práve preto mám idiot v mene. Ale že je pravda, že mým. No je to taký mým. No je to mým. Bohužiaľ. Prečo si s teba všetci robia srandu, lebo si taký reč? Nie pod týmto mostom, pod iným logicky. Som ľahký terč. Prečo? Ja je lebo a ty je family friendly. Teda sú veľký. Hej, poviem vám to takto, vidím vás. Vidíš nás, okej, tak to je ono ľahšie. Hej, kúknite sa za seba. Tam. Fuck. Kúknite sa za seba. Mišo, rýchlo ideme, strieľaj. Vy ste ma naozaj nevideli? Ne. Super. Crazy. That little shit is in front of us. Viete, kam idem? Teraz je na ceste, on ide do Sandy Shores. Mer Shandy Shores. Kde išiel? Doprava. Sem? Nie, akože tam Sandy, doprava.
Ja máš za mostom. Videl, s gulometom. Za týho domom doprava išiel. Chalani, kopnite sa na druhú stranu. Vidím vlak. A nie. A pozrite sa, ešte doprava od vlaku. Už vidíte? Doprava od vlaku. No hej. Ja už som ťa videl. Neviem. Čo ja som ho videl. Vypršal mu ghost. Vypršal. Rýchlo, Mišo, rýchlo. Motivika negatív. Dajte ho do radar, dajte ho do radar. Ja mám? A ja mám. Na koľko, na jako dlho, Mišo? Normálne. Napíš do chatu. OK. Za nejaký čas vypúpe. Vieš, problém je, že keby máme vypustiť, tak už je pod... Gulomet na kurubu. Gulomet nie je najúčinnejší na kurubu, ale... A to, že je vypúpené, nie je podstatnejšie ako rýchly. To teraz máme výhodu. Ideme po teréne. Unisurger je teréňak, ktorú má ešte poťa. Jak to tam kopula dole? Už sa im... OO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 
Plzno. Plzne do tej vody. Ja som spadol z tej hory, skvelé. Mission failed. Mission failed. We'll get him next time. We'll get him next time. Môj kamarát je taký parkourista a robil backflip v škole a on že to totálne dá a jeden môj kamarát to nahrával a on to nedal a spadol a úplne tak oné, tak to bolo, že tak vykríkol a je ten kamarát, čo ho natáčal, to dal na YouTube a dal tam, že dal tam také čierne obrazovky a čiernu obrazovku, že Mission failed, we'll get it next time. I'm on the clock, what you want, some wheels? Nie si máš tak jeden nádejných parkouristov. Aj my máme jedného, ale bohužiaľ nie je nádejný. Hej, to by bola väčšia sranda. Keby bol. Čo? Keby bol nádejný. Vysvetlíš mi, prečo na týto boli tajti? Neviem. No, ja by som ti to vedel. Zabil som ho raz. One. Kvôli tomu, že som spadol z hory, mal som štvrtinu života. A hádaj, čo sa stalo. Jak to, že mi... Aha. Už viem, prečo mi je tieto oni. Hej, prečo ste tam dole? Myška sa pohodila. Myšo, musím si zrušiť organizáciu na to. Aby som uložil jednu surgen. Padol nám insurgent do vody, nevadí. Je v pohode. Mám otázku, ako ste ho tam dostali. Bobov driving skill. Proste môj driving skill. Mišo, blame the driving skill. Not the driver, hej. Ok, Mišo, dám ti invite, jo? Jo, počkaj. Len volám. Už prišiel. I hired this little mouse to be my... Takže táto okay. Stratégia ide? Mišo, dávam tejto strategii dávam zelenú barvu.
Okay. Zelená je veľmi krásna farbička. Ah, po 102 minútach na projekt hotový. Musím ísť, čauke. Čau. Čau. Mišo, takže plán... Takže plán VT je... Áno, plán VT. Plán veterinár. Mišo, veterinár, že? Presne. Tento, ja s týmto plánom nemôžem nesúhlasiť. Toto je asi najlepší nápad, ktorý sme mali. Rozmýšľam, aké auto je na VT. Čo odpíneš plán IP? Hej, IP bol dobrý plán. Ale rozmýšľam... Bol by ešte lepšie, keby si mal ten základný machine gun, pretože s ním sa mi hrá lepšie. Áno. Hej. A ešte by bol aj lepší, keby si mal na maxe náhľu. Nevadí. A ináč to bol veľmi dobrý nápad. A teraz ideme. Ináč, vieš, jak ty máš to oné? Že ja ťa vidím na mape ako toho oné, ako to oné. No. Ako ten krúžok. No. To je výborné. Mám na teba počkať chvíľu? No, please. A určite nebudem používať rear mortar na Chalani, je to vaše auto z Warstocku? Vyšiel ty debil. Je to vaše auto z... Plnou parou pred... Je to vaše auto z Warstocku? Plnou píči pšet. Chalani, je to... No, počúvaj ma, logicky by sme nebrali nejaké auto, ktoré nemá oné. Napríklad, ja som bral... Jak padáš do tej priekopy, Mišo? Chalani, ja som... Vypni si na svetlá. Ja som bral... Vypni si svetlá. Jak sa to robí? Háčko. Headlights. Hako headlights. Jaj. Kde ste? Najlepšie je, že chápeš, všetko je tá... Zrovna moje auto a tvoje auto sú svarbené tak trošku do terénu. Najlepšie a čím ideme? A čím ideme strieľať? Za iba pre písmeno. Jej, chalani, vy máte to auto pre jedného, že? Áno. A toto má aj výbušniny. Ja viem. Rakety. Ale nie sú sledovacie. Drži. Toho, dobre, musím uznať. To je z filmu, že? Ináč, choďme na Mount Chiliad vyliesť. Veľa šťastia. Toto je sranda. Mišo, ty máš oprostko leta, že? Na pln. Zase, nie, počkaj. Nie, nemám. Ne? Ja ti máš normálne, ja mám offroad, som si na to dal. Dojde, ja stratili sme ho. Mišo, stratili sme ho. O 3 minúty sa objaví. Chalani, ja idem brutálnou cestou dole kopcom. Ahojte, už ma vidíte? Asi. Ja ho vidím, Mišo, ide dole. Vidíš ma, jak som? Áno. Ide dole. Kamu, ak mi nevybuchne to auto, tak to bude zázrak. Inak ja by som vás bol vlastne... Okay, moje auto je 100% nepoužiteľné. Jedny dvere preč, kapota preč. Myslím si, že ja by som... Auto není. Hej, v tých autách... Hej, v tých... Požičaj mi na chvíľu auto. Ja? Daj mi na chvíľku tvoje auto a daj mi možnosť sadnúť si do šoféra. Môžem? Dám... Sousi. Chalani, mám tak problém. Tak dám crew, aby nemohol oni. Lebo není v našej crew. On je svinia, že Mišo? Už aj druhé! Chalani, mám dobrú správu pre vás, zvu pre mňa. Spadol som ku vode a neviem sa odtiaľ vyšplhať. Počkaj. Ešte som sa sekol. Ok, môžeme. Mišo, toto je ako výnimka, okej? Okay? Výnimočne. Ale ja mám seriózny problém, ja sa odtiaľ tu neviem dostať bez toho, aby som utopil auto.
A ty si niekde v tej rieke? No ja som tam dole pri tej vode. To je tuto niekde, bohu, musíme to tu prečesať. Kde máme hrebeň? Ja mám hrebeň vo vačku. Aha, okej, okay, ideme na to. No prosím. To je bunker? Áno, je to bunker. Auto, prosím ťa, vyšlap to. No konečne, bez zabera. To bolo dobre, že kde máme hrebeň? Hrebeň vo... Okej, okay, ideme na to. Nie! Ja, ty si debil. Ja mám väčší problém. Ale žije to a nie je to na mieste, kde je voda. Teda... Aho, Mišo, ahoj! Čaute! Kde je? Ja? Mám vypnuté strekulátor, ty vyňa. Strelám po ňom. Ma, Mišo... Na chvíľu nebude. Myslím si, že mám problém. Toto je... Ja tak nezačiahnem. Ticho kozio, hapečka. Míňo, sme tak blízko. Poď, to dáš. Yes! A teraz, ako sa... Míšo, a teraz ako sa u ťa dostaneš? Ja? A ja som igelitent. Ja to vymyslím. Víš, že ty si igelitová taš. Jasné. Ty nie si igelitová. Ona strieľa po mne. Ona strieľa po mne. Ona strieľa po mne. Ta igelitová taška strieľa po tebe? Áno. Igelitová taška strieľa po mne. Kde je easy way out? Igelitová taška strieľa po mne. A ja neviem... Kde je easy way out? Ja sa ten igelitová tašky bojím. No dobré. Ježiši! Dobre. Ona tu niekde je tá gelitová taška. Prečo? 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 Musím uznať, až sa skončí prázdniny tento moment. Že? Ty nemáš, ty nemáš, čak ho máš na mape, ty vietar. No ja viem. Mišo, ty gelitová taška. Ty gelitent. Ty gelitent. Ty gelitent. Či, jak ti to povedal? Igelent? Igelitent. Igelent. Jak sa napadlo Igelent? Ja neviem. Igelak. Chalani, boli by si na mne taký milý a zničili by si mi to auto? Nie, nevieme kde je už. No tam kde bolo. No čo Mišo, kedy si spavneš auto ďalšie? Jej, počkaj, ja môžem dať easy way out, ja sa nemusím udusiť. Peniaze na easy way out mám. Mišo, spavni si potom VT. Ja viem. Mišo, plán VT je v akcii zase. Mišo, čo je easy way out? Mišo, čo je easy way out? Že sa samovraždá. Jaj, to je 500 dolárov, však na to by mal každý. Teda myslím. Mišo, ty igelitent. Spavni si VP, či VT. Aj tebe sa to zdá? Aj tebe sa to proste tam... Na chvíľu skončí. Aj tebe sa tam chce hovoriť to... VP. Hej. To nie, za chvíľu budem musieť končiť. Domin... Okej. Dominik má lepšie kadečko ako ty, Bobo. Áno? Not anymore, I guess. Čakaj, čo? On má 87, ty 0,87, ty máš 0,84. Dobre, ideme po ňom. Máš obdoradar na koľko? Okej. Okay. Ide vláčik, ide vláčik. Ale budem za chvíľu musieť chalani končiť. OK, ale... OK, Mišo je igeli ten. Takže Takže ma za chvíľu chytíte, to znamená? Áno. Mišo je igelitová taška, tá ti pomôže. Mišo, ty igelitová taška, poď sem. Bobo, tá minúta ubehla tak rýchlo. Mišo, nebuď igelitová... Mišo, prečo si igelitová taška?
Igelitková. Áno, Igelitková. Kde je ten oný? Kde je to hovno? Mapa. Vidíš to na zväčšenej, vidíš to na zväčšenej. Jaj. Kde je? Jaj. Kúrnik šopa, to už je niekde úplne v prdeloviciach. Ten čo má za auto? Z ulice. Ham. Keď je to lepšie, ako som si myslel. Ide bláči. Chani, povedzte mi aspoň, čo máte vy. VP. Dvojte VP. Nie, dvojte VT, Mišo. Dvojte VT. To je to, čo ste mali pred chvíľou? Možno. Keby si nás počúval pred tým, čo sme na teba zautočili, teraz tak by si vedel. Mišo, my všetko šifrujeme, že? Hej. Aj keď tamto bolo zrozumiteľne počuť. A teraz by mu už došlo, čo ideme, čo používame, ak by nás počujeme. Vidíš dnes niečo na mape? A stratil sa z mapy, Mišo, stratil sa z radaru. Aha, tak nič. Bol v cutscene, tak. Get ready! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Čo mal? Nič. Len tak... To nemá zmysel. Mišo, what's the point? Počkaj, nie. Kde je M-ko? Nerob. Ty kokos, on má taký laker, že mal to... Ide po ňom. Ten Rimmel, tak to bolo, ak sa pýtaš. Ešte, get over! Get to him! Get to that little son of a bitch! On dostal riadny damage, ale... Čiže ja som sa zasekol. Ideme. Mišo, get over! Vybral si M-ko. Myslím si, že M-ko sa nám bude hodiť. Gate veľkosti M potrebujeme. Esko je moc malé, Elko je moc veľké, poď my chceme M. My chceme M. No už skáp. No tak to ne. Gigi kámo. To ne. Skápalo auto. Si idiot. Raketomet. RPG! CGR! Ručný protitankový granát, poď. Mišo, ty análny odpor, poď. GG, boys. Netočianem tam. Mišo, I think we fucked up. Ladies and gentlemen, we fucked up. Ladies and gentlemen. Čo, request personal vehicle. Don Hux. No. Čo, už sa prichystávam. Čo si... Idem na druhú stranu. Ja už som na druhej strane, ale neviem presne kde je. Nepoznám polohu, nepoznám. Hneď potom, čo si kúpim halloweenské auta, mám... Si idem okamžite dať off-road auta, teda vozidla na off-road, teda kolesa. Mám počkať ťa? I guess. Okay. Ja budem mal musieť končiť, že celkom ste si toho vedomi. Hej. Áno. Tak nám daj radu, vidíš nás teraz? Nie. Ešte mám pocit, že idem na opačný smer. Neviem. Si v horách, že? Áno. Mohli by ste ma vidieť. Máš vypnuté svetla? No, nie celkom. Ja mám neon. Ja mám neonky predsa. Jaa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 a
neonky? Nie.
Ale keď mám čierne neonky, takže to až tak nevadí. Ty nás vidíš? No nie, takže. Som ho asi videl. Ale to si ty myšiel. Ak si videl lietajúce, auto, tak to bolo dobré. A práve sa kotulám dole s vami, takže. Myšiel, mám otázku. Prečo sme úplne na iných oných kopcov? Neviem. Ale... Hej! Čo? Čo sa deje? Ja neviem! Čo sa deje? Idem za tebou. Pozno! Pozno! Aaaa! Ty ma to pre... O čo si tu robil? Ja tam vidím výbuch. Víš, čo sa stalo? Mišo, excuse me, what the fuck? Get over here. Chani, rozmýšľam, čo tam robíte. Mišo, ty kde si zase? Hej, a podarilo sa vám, chani, prejsť auto na druhú stranu rieky? Mišo, tebe vypuklo auto? Prečo ti vypuklo auto? Ty si tam dal proximity minu? Ja? Nie. Kde si? Bobo, ta... Čo? Tu za tebou. Chani, chcete vedieť? Hej, chani, dávam vám radu. Idem na Mount Chiliad. Mišo, spavni si ďalšie auto, rýchlo. Dovezím ťa k najbližšej ceste. Hej, vidíte ma na radare už? Upravujem volanie mechanikov. Videli ste ma, už ma vidíte na radare. Ale povedal by som, že keďže už je posledná časť nášho fajtu, tak môžeme požiať úplne všetko. Ale nie. Aj rental shuttle bus. Mišo, si si istý, že rental shuttle? Áno, ideme rentav šatúba. Ale ja... Chani... Mišo, you sick fuck. Úplne všetko, proste. Mišo, you sick fuck. Bez lietadiel. A lietajúcich vecí. Bez lietadiel. A lietajúcich vecí. Aj lietajúcich aut, úplne všetko. A motoriek. Tá lietajúce auta a motorky môžeš. Nie, lietajúce auta nie. Áno. To nie, iba motor. No a ty si zoberš oného. Čo vidíš to už, je rental shuttle bus? Ooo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 
zvier, ale je toto proti nemu. Ja mám kurmu. Tak musíme využiť zmenu pravidiel. Vy chcete iba zmenu kvôli tomu, že ste si všetky auta už zničili? Nie. Normálne proste. Čiže prečo by sme to nerobili? OK, beží vám čas od teda, že... Ale pôjdeme sám za seba. Nie. Vy dve ma hantíte a beží vám čas, že za koľko ma si hnete chytiť. Hej, chalani, že za koľko ma si hnete chytiť. Beží vám čas. Je 21, OK. Hej, to je v Jobs toto, že? Hej. Beží vám čas, chalani. Je 21. To je 1 či 2? Alebo 3 či 4, ja teraz neviem. Radil by som vám švihnúť, lebo vám beží čas. Hej, a ten operátor V2 má navádené rakety? Víš, chceš byť viceprezident, target? Teraz sa na to vysie, prosím. No? Mám otázku, chalani, idete na mňa či nie? Jojo. Ja chcem byť... Kača, bič. 22. Za minútu. Ale vy ste mali auta. OK, ale ja si myslím, že toto by pre dnešný stream mohlo... Myslíš? Nesa. Ani mne. Sú dva proti jednemu. Yes. To je debil. Toto je druhá generácia Easy Way autera. Čo, že to skočí zo skaly? Hej! Víš, a ty kde? Ale ja si myslím, že toto by pre dnešný stream mohlo stačiť. Ja som pri ňom. Pokúšam sa ho zabiť, ale ho buď dáva handmade Easy Way Out, ktorý nestojí skoro žiadne peniaze. No. Vyšiel si break. Ja ho tam vidím padať. Aha, to si ty. Čau. Píšu. Čau.
Jak to skáče do... Mišu, why? Ja neviem prečo, ty vieš? Ne. A ty to čo robíš? Neviem, ale ja neviem čo robíš ty. Lebo sa na to čo píšaš. To čo? Hex! Hex! You hexor! Are you hexor. Thinking? No, Mišo, užívaj si cestu dolu. Ja nerozil. Kde si, Mišo? Mišo, mám ťa... Hej, bakulový tomu opresoru bude musieť ísť dolu, ináč by som nemusel. Mišo, mám ťa opomstiť? Nie. Nie, chceš sa pomstiť sám? Jasne. To není úplne pomsta, ale hej. We are the champions. Mišo, kde si? Into the sea. Fly like an eagle into the sea. Kto? Aký niga? Fly like a puppy. Jak padá dole. Ja som puppy? Jak padá dole. Puppy. Fly like a bitch. Brech like a brechnik. Puppy. You should shut the fucking hell up. Poopy! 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 Mišo, kde si? Mišo? Čo je? Kde si? Drogi... Poopy! Do poopy! Mišo, shut up. Poopy! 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 Pupi! No, ale ja si myslím, že toto by pre dnešný story mohlo stačiť. Nestačí. Ja si nemyslím. A zatiaľ čahoj! Nie, nekončíš. Nekončíš.